Ahojte, čaute, vítajte, servuste, nazdarte. Dneska tu máme úplne super hostia, odborníka a zaujímavého človeka. Venuje sa nebezpečným veciam, toxickým, zabíjajúcim, ničiacím rodiny a spoločnosť. Nie je to nevera, je to marihuana. Peter, ahoj. Ahoj, Sašo. Čau, Peter. Ahojte. Čau, vítajú nás v Práčovni. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za takéto milé privítanie. A budem rád, keď rozoberieme teda tieto palčivé témy a skúsim teda zodpovedať na vaše všetečné otázky. A kto sa vyznáte trošku v konopnej scéne, viete, kto vedľa mňa sedí, je to Peter Vojtko, veterinár, ktorý lieči zvieratá konopou. A čo si to? Si správca? Nie, to si vo Fatrahempe si? Som zakladateľ Fatrahempu. Zakladateľ Fatrahempu a aktuálne si ako konateľ. Ako konateľ. Ako no. Konateľ. Takže zakladateľ firmy Fatrahemp a konateľ firmy Fatrahemp, k tomu sa vrátime, vyrába jedovaté veci, nebezpečné, ktoré zabíjajú zvieratá a ľudí. A ľudia to napriek tomu chcú. Budeme sa o tom baviť, bude to zaujímavé. No, začneme takým jednoduchým. Kto ty si? Kde si sa narodil? Ja som sa narodil v Kráľovskom Chomci. To kde je? To je pekne, pekne v Keli, tam v južnom, juhovýchodnom cípe Slovenskej republiky. Aj juhovýchodné, úplne to je smerom na Čiernu. Smerom na Čiernu nad Tisou. Ešte s tým konateľstvom. Ja som zakladateľ Fatrahempu, ale momentálne jediným konateľom je iba moja žena. Hej? Čiže toto budeme musieť nejako troška korikovať. Hej? Áno, ale však ja som to chcel vedieť, lebo viem, že ty kvôli tomu, že máš svoju veterinárnu prax, tak si sa musel vo firme menej angažovať. Áno, menej angažovať, čiže som hlavne ako súkromný veterinárny lekár a popri tom v podstate sa starám o firmu pestujúcu konope, čiže Fatrahemp. Pomáhaš žene už v podstate. Žene, ty si to vymyslel a urobil si z toho rodinný biznis. Máme rodinný. Vymyslel si to rodinný. A spravil si zo seba pomocníka. Tak, áno. Vymyslel som si to a spravil som zo seba pomocníka. Asi presne to, tak. Asi to zahlcuje to práca s tými zvieratami. Viac menej áno, je to taká hybridná práca. Niekedy je to tak, že každý deň sa niečo iné deje. Hej, to je práca veterinárneho lekára, obzvlášť v teréne. K teréne je to v podstate každý deň niečo iné. To nie je nejako nalajkované. Samozrejme sú nejaké tie preventívne akoby úkony, ale väčšina spočíva v tom, že ideš, kde ťa potrebujú. Áno, do Čierna nad Tisou, úzkokolajka, to je jediné, čo mi to hovorí, prekladisko. Širokokolajka. Širokokolajka, úzkokolajka. Čiže si sa narodil úplne v nejakom konci sveta. Áno, áno. To sú slovensko-maďarsko-ukrajinské hranice, áno? Tam, vieš po maďarsky? Tak, viem po maďarsky, áno. Tak pozdrav našich maďarských bratov. Sziasztok! Tak myslel som, že dáš niečo dlhšie. Toľko viem aj ja. Myslel som, že im povieš niečo v duchu. Zdravím všetkých našich maďarských bratov na Slovensku. Tak no to teraz nie som pripravený, musel by som prepnúť, aby som to nezakoktal. Každopádne ovládam aj maďarčinu, čiže dohovorím sa aj po maďarsky. Síce niekedy rukami, nohami, ale vždy je to o tom, že koľko jazykov ovládaš, toľkokrát si človekom. Takže to som ja na tom hodne špatný. Ja viem po serecky. Čiže takisto nejakým spôsobom. A rodičia tam stále žijú? Áno, mama. A jak je to ďaleko od Martina? Tom nemusíš takto. Od Martina je to ďaleko asi nejakých 340 kilometrov. Čiže tam cestuješ pol dňa, 12 pol dňa, hodín. Pol dňa, 3 hodiny. No, tam nejde ani diaľnica, ani nič. No, diaľnica končí za Košicami a potom ešte idú okresky cez tie cigánske osady až smerom tam, kde už v podstate rastie len dvojmetrová burina a kráľovský chmel. Však tam vlastne nič není, však Fico povedal, že tam už nič není, takže... Ale však tam bol Peter, no vidíš, ja som zabudol na ne. Každopádne, ja som v Chomci vyrastal v podstate do koľkých rokov? Do koľkých rokov? Do svojich 14 rokov. Ale že tam muselo byť krásne, akože to detstvo na tej dedine... No je to mesto, je to mestečko, ktoré v tom čase malo okolo 8 až 10 tisíc obyvateľov. Teraz síce kráľovský, tak asi to bolo mesto. Bývalé kráľovské mesto, dokonca malo vlastný hrad. Takže tak tam ste trávili, predpokladám, polku puberty? Áno, polku puberty. Tam som vlastne skončil základnú školu a tam k
Komet sa vyznačoval tým, že v podstate bola zmiešaná maďarská, či základná škola bola maďarská, základná škola a slovenská. A ty si chodil? A mali spojovaciu chodbu a my sme sa vlastne naťahovali s tými Maďarmi, Slováci s Maďarmi. Čiže tam už vytvárali spory, hej, už v tom čase, áno, už ako mladí v 80-tych rokoch sme už nejakým spôsobom zakladali tie národnostné. Sme načali takú krutú tému segregácia žiakov. Spory. Teda sa to týka tých Rómov, že segregovanie a nedávať ich dokopy. A ty jasne vlastne si teraz povedal, že čo to spôsobí. Ale chcem len povedať, že bolo to zvláštne v tom smere, že v podstate, čo sa týkalo technického vybavenia slovenskej základnej školy, bola podstatne horšie na tom ako maďarská. Uh-huh. Maďarská mala kvalitnejších pedagógov, kvalitnejšie pomôcky, krajšie vybavenie tých tried a tak ďalej. Slovenska bolo len taká... Tak vieš, slovenských tried je plná prdel, maďarských bolo len zopár, tak to... čiže tam už bolo vidieť, no a samozrejme, Chomec tam má 80% maďarsky hovoriaceho obyvateľstva. No a ten zbytok, samozrejme, buď sa integroval, alebo sa neintegroval. Každopádne dnes táto škola dodnes existuje, ale blízko nej sa nachádza už cigánske getto. V podstate tak, ako sa šíri. To naznačuje, že Kráľovský Chomec tak trošku stratil zmysel pre rozdelenie mesta. Áno, stratil zmysel pre rozdelenie mesta a naozaj tá akoby rómska komunita momentálne akoby naberá na tej sile práve v meste a šíri sa v podstate tým, že tie pôvodné kedysi tehlové bytovky, ktoré boli akoby to boli väčšinovým obyvateľstvom obsadzované alebo obývané, tak dnes už obývajú rómske rodiny. Samozrejme, na tých bytovkách vidieť tú pečať, hej, tohto prístupu, alebo tohto, ako by som povedal, vzťahu tých Rómov k tým svojim obydliam. Tak je to znamená, ako u koho. Okná, parkety a tak ďalej, zárubne. Čiže to krásne, keď prejdeš si Chlomcom. No, nemá to podľa mňa nič s Rómami, má to skôr súvislosť s tým, že tá otázka minoritných spoločností na Slovensku celkovo je dlhodobo zanedbaná a aj rómska komunita na to trpí, lebo ako vieme za komunistov ich vysadili na kraje miest na zanedbané časti mesta, len aby sa ich zbavili ako komunity, tam ich nechali si robiť čo chcú a teraz to zrazu ľuďom vadí, že tam bývajú a že žijú si ako chcú, no len väčšinová spoločnosť vlastne to zabezpečila, ale túto tému nechajme tak, to je strašne zložitá téma. Je to Kráľovský Chomec sa stáva takým zabudnutým mestečkom, zabudnutým mestečkom, zanedbaným, nemajú zmysel pre rozdelenie obyvateľstva v centre. Jak si sa dostal v 14. odtiaľ? Lebo to... 14. som sa dostal odtiaľ tým, že som nastúpil v Košiciach na strednú veterinu. Áno. Kde som začal vlastne študovať. A prečo si išiel študovať veterinu? Jak ťa to napadlo? Ja veterinu som začal študovať kvôli tomu, lebo som si v štyroch rokoch povedal, keď sa ma otec opýtal. Áno, keď sa ma otec môj nebohý opýtal, čím by si chcel byť, keď budeš dospelý? A ja som povedal, veterinárny lekár, ja chcem liečiť zvieratka. Otec sa chytil za hlavu, pre Boha, tak to ti musíme vytvoriť podmienky. To znamená, zabezpečil, aby sa kúpil rodinný dom a postavila sa v podstate de facto rodinná farma, ktorá v podstate ponímala rôzne druhy zvierat, počnúc od králikmi, morčatami, kozami, prasatami, psami, mačkami. Dovtedy ste neboli takto ozvierení. Tak to sme neboli. Až potom, v podstate, keď som ako nejaký... A ty si jedináčik? Nie, nemám brata mladšieho, ktorý je o 2 roky mladší. Ten sa venuje profesne? Ten sa profesne venoval skôr nejakým technickým veciam. Je vyučený rušňovodič. Uh-huh. To znamená... široko rozchodná pre niečo. Aj jazdí stále Ježišom? Jazdil do nedávna, ale dnes už robí majstra lisovne v US Steel. Takže on je skôr strojár. Už sa uzemnil, ale dlhé roky jazdil, myslím, že vyše 20 rokov jazdil na rušni. No to není tiež ľahká robota. No, to určite nie. No. Ja videl som teraz taký nedávno film a je to tiež o tom, že chlapec ide ako rušnovodič, bude ako, no a tam je taká tá mysteriózna oblasť okolo toho, že každý rušňovodič niekoho zrazí. Zrazil tvoj brat niekoho? Nie, nezrazil. Mal to šťastie, že nie, ale to je taká ich kliatba rušňovodič, alebo to neubrzdíš, hej, tam keď ti niekto skočí.
A vlastne v tom filme sa tak vynára postupne, že každý zrazil svoju prvú frajerku alebo mamu a tam vyvstane to, že tí chalani, keď jazdia, tak sa boja jazdiť rýchlo, lebo nechce nikoho zraziť, lebo počujú tie príbehy. Lenže keď nejazdíš rýchlo, neplníš termíny, tak ťa vyhodia. A keď ťa vyhodia, si v oblasti, kde není práca, tak si v prdeli. Čiže si chceš tú robotu, tak vlastne tam vyvstalo ako keby, že sa im pod tie vlaky hádžu tí rodinní príslušníci, aby zlomili a nech je ten prvý a nech už môže ďalej pracovať. Je to taká dosť silný film, neviem presne, jak sa volá český, ale brutalita. Akože. Brat mal takých rôznych démonov, najväčší problém bol, keď musel zdôvodňovať každú minútu, ktorú meškal na tom vlaku. Uh-huh. On elaboráty museli vypisovať, lajstra, každú minútu. Čiže musel zdôvodňovať. Každý rušný vodič je dobrý slohár. Musí byť dobrý slohár a to, čo mi prezradil... Takže ľudia, keď chcete jazdiť na vlakoch, učte sa slovenčinu. A to, čo mi prezradil, tak sa strhával zo sna, keď videl vo sne červené návestidlo, alebo červenú na návestidlo. Mm-hmm, lebo to on stráži celý čiže čas. Čiže on stráži celý čas, čiže v podstate oni absolvovali akoby také opätovne, čiže museli absolvovať psychotesty, museli všetky tie ako no preto to sa na to pýtam, ďalej. Lebo fakt čiže v tom filme som videl, že to není sranda. Museli nejakým spôsobom spĺňať tie prísne požiadavky na tých rušňovodičov, čo si dnes človek ani nevie predstaviť. Dobre, ale celý. Vlak ste na dvore nemali? Nie, nemali sme. Nemali ste vlak, dobre. Či to táto nezobral, ne? Zostra malú horú železnicu. Áno, obidvom rovnako jednomu zvieratá. Priemyslovke, dopravnej priemyslovke v Košiciach, kde v podstate vyštudoval za rušňovodíka. Na intraku ste boli. Na intraku. A to je, jak ďaleko od Košic? Chlmec, Košice? Nejakých 90 km asi. Mhm. Ale boli ste už intrakové deti. Áno, áno. To si pamätám, čo sme chodívali na vlaku za 6 korún a tak. Do školy. Dneska to už ani nie je pravda. No dobre, to si bol na strednej veterinárnej. Strednej veterinárnej. Tam sú rôzni tí živočíchari a tak všeličo možné, nie? Alebo Som sa špecializoval ako na inseminačného technika. Čiže ja som v podstate... Jej toho ľúbia naše kravy. Ako terénny. Ten len zaparkuje, kámo, tie bežia z kopca. Terénny veterinárny technik so špecializáciou na reprodukciu, čiže na insemináciu zvierat. Áno. Skončil si hneď, si išiel na vysokú? Išiel som hneď na vysokú, do Košíc, na vysokú veterínu. Tá po ní mala nejaké obdobie štúdia 6 rokov. Uh-huh. A potom to po týchto 10 porcií, vlastne 4 plus 6, 10 rokov veteriny, som sa pratal do terénu, kde som zistil v podstate... Ja ti toto posunem takto. Kde som v podstate zistil, čo mi škola dala a čo mi škola nedala. Bolo toho viac, čo mi nedala. Mm-hmm. To si zistil v teréne. To som zistil ty v teréne. Si pracoval si po škole pre niekoho, typujem, asi nie hneď svoju súkromnú prax? No najprv som nemal súkromnú prax, lebo v podstate každý, kto absolvoval v tom čase vysokú školu, musel absolvovať povinnú prax u staršieho kolegu. Áno? Mm-hmm. Čiže ja som akoby ročnú prax absolvoval u svojho kolegu, ktorý ma akoby zobral pod svoje krídla. Áno. A dal mi vlastne tie základné skúsenosti alebo ten kontakt s tým životom veterinára. Rok si teda robil pre niekoho. Áno, rok som robil pre niekoho a po roku som vlastne otvoril vlastnú svoju prax. To celku si na to išiel rýchlo. Ten rok to si bol v Košiciach stále? Alebo? Nie, ten rok už som bol v podstate v Liptovskom Mikuláši, mm-hmm. kde som v podstate sa pripravoval na svoju ďalšiu kariéru súkromného alebo trénneho veterinárneho. A tak si sa vlastne objavil aj v Martine, kvôli tomu Lipťák, ženu mm-hmm. si našiel mm-hmm. a tak. Tam prvú ženu som si našiel z Mikuláša, druhú z Ružomberka a tretiu mám z Martina. Čiže postupne na západ. Takže ty si dvakrát rozvedený? Áno, dvakrát rozvedený. Sa divím, že ešte niečo máš, že si není úplne bezpečný. Nie každý človek dokáže s veterinárom žiť, lebo to je akoby poslanie. To znamená, mám tu čest s tebou telefonovať niekedy o 9:00 ideš od pacienta, áno. Tak to ženu asi neteší. No, neteší, to znamená, ten súkromný život naozaj... Preto si jej na ten fatrahem zavesil na nos. Teraz tej poslednej, lebo tá má toľko roboty, že si ani nevšimne, že ty vlastne nejsi doma. Dobre si s to vymyslel, tak po dvoch razy už akože... Áno, skúsenosti ho už dovedli k tomu, že jak si to má upratať. No dobre, si veterinár. Kde sa tam vzala tá marihuana? Tá marihuana sa tam vzala v podstate... Viac menej hneď asi 5 rokov po skončení školy, kde som... Čiže nejako... 5 rokov si ešte nevedel o tomto 5 rokov probléme? Som o tom nevedel. Ja som v podstate sa k konope ani na vysoké škole nedostal. To boli roky približne. Ja som skončil 2000. Školu bez 1 gramu vypitej kávy a bez toho, aby som pričuchol vôbec niečomu takému. Neblázni.
Len ako ja som robil hlavne, pil kávu, alkohol, fajčil trávu, cigarety a potom občas som sa objavil aj na prednáške. Ale teda mám humanitné vedy, hej. Čiže iba poctivé víno, poctivé pivo, to čo bolo k dispozícii pre študentov. Francúzsky študent. Lokomotíve, áno, na lokomotíve, čo bolo k dispozícii. No a... Ozaj, mal si ty zadarmo vlaky? Keď bol brácho v železniciach? Nie, nie. Brácho len pre svoju rodinu mohol mať. Priamo, priamo. Ale som mal zadarmo autobusy, lebo môj otec bol opravár autobusov. Takže robil vyše 40 rokov v ČSAD, čiže mal som zadarmo autobusy. Takže ten mladší sa viac potatil. Áno, ten mladší. Áno, ten mladší sa viac potatil. No, dobre, tá marihuana. 5 rokov po škole, je to jaký rok približne? To je rok 2003. A vtedy si sa dozvedel o? Vtedy som sa dozvedel, že by okrem tých konvenčných prístupov, ktoré boli dovtedy k dispozícii, existujú aj alternatívne prístupy, ktoré by mohli priniesť nejaký zvrat v priebehu ochorenia. Kde si sa to dozvedel? Kde si sa k tomu dostal? Dozvedel som sa to vlastne cez svojho spolužiaka, aha, ktorý ešte za komunistov utiekol v roku 1988-89, utiekol do Spojených štátov a v podstate s rodičmi. A v podstate Kalifornia už od roku 1996 mala zavedené lekárske konope vo svojom zdravotníckom systéme a on zhodou okolností pracoval... A oni to už mali v lekárskom ako pre humánne liečby, nie len pre zvier. Pre humánnu liečbu, presne tak. Ale nejaké tie odpady, alebo skrátka tá distribúcia, keď boli nejaké aj vyradené, on pracoval skrátka pre tú distribučnú spoločnosť, ktorá zabezpečovala vlastne toto lekárske konope pre pacientov. Ale zároveň ako dobrovoľník pracoval aj pre útulok. Uh-huh. No a vlastne tie akoby zbytky, alebo to, čo ostávalo, alebo prepadnuté šarže a tak ďalej, mi to vysvetľoval. Skrátka, používali na liečbu, alebo na prípravu prípravkov na liečbu tých psíkov, tých zvierat. A on bol bol biznismen v podstate, obchodník a popri tom sa venoval pomoci útulkom. Ale to mal tiež len takú akoby záľubu, kde nejakým spôsobom sa snažili zhodnotiť ešte to, aby sa to nevyhodilo. Čiže on bol ten, ktorý mi prvý ponúkol základnú receptúru na výrobu konopného masla, takzvaného ghee. Mm-hmm. Takže ty si vlastne nie na základe svojich vlastných skúseností nejakých s konopou sa dostal k tomu, ale na základe kamoša. Áno, na základe kamoša, čiže najprv na pankáča a potom som začal vlastne hlbšie skúmať, čo tá konopa vlastne robí. To znamená, najprv som videl, čo sa deje, až potom som začal tú hlbku skúmať. Ty si mal prvý experiment. Prvý experiment, presne tak. A my sme sa o tom rozprávali, to bola fenka, ktorá mala rakovinu. Áno, amerického kušpaniela. Vo veľmi vysokom štádiu. Už všetci povedali len utratiť. Presne tak. A ty si navrhol majiteľke, mám... Vyskúšajme, hej. Vyskúšajme, lebo neprospievala ani po operácii, ani po konvenčných metodách prístupu k takémuto ochoreniu, tak som jej navrhol takéto riešenie. Takže ste vyrobili ghy, niekde ste vyrobili si pokutne zohnali marihuanu. Áno, presne marihuanu. Tak, áno, na čiernom trhu, povedzme si to tak, normálne na rovinu. Čiže ste ohrozili sami seba 20 rokmi basy. Je to tak, áno. A vtedy ste sa asi neuvedomovali. Išlo o to, že v podstate potrebovali sme... Sice tie tresty sú od 2007. To bolo 2007, mne sa vidí, že to 4? No, Lipšic. Zdá sa mi, že 4. Lipšic 2007. Toto bol rok 2003. Čiže to ešte boli také, že 2 roky max. Hej. Čiže ide o to, že práve to vyrobené maslo som ponúkol ako alternatívu alebo na zlepšenie. No a čuduj sa svete, tá chorá fenka začala prospievať. Zo dňa na deň bola lepšie a lepšie. Zo dňa na deň tam bolo taký vidieť. Radikálny, áno, pokrok. Každý deň lepšie prijímala potravu, zlepšovala sa jej kvalita života a chvála Bohu, ešte viac ako 2 roky v podstate žila plnohodnotným, kvalitným životom. Uh-huh. A pamätáš si aj vtedy, že koľko množstva si mal? Väčšinou som v podstate... Koľko si kúpil? 10 gramov, 20? Že koľko si jej pripravil vtedy toho? Myslím, že to nebolo nejako veľa. Myslím, že to bolo len z takého malého množstva, lebo nevedel som... Do 10 gramov. Do 10 gramov určite bolo z takého malého množstva.
Viem, že mi presnú tú receptúru, ako, ako sme to zalievali vodou, ako som to nechal vytuhnúť v chladničke a tak ďalej. A potom mi hovoril, akým spôsobom to mám dávkovať. Uh-huh. Hej. Nepoznal tú silu, ale len na základe svojich skúseností mi povedal, no tak zober si nožík a nakoniec nožíka a skús to podať. A potom tú dávku akoby zvyšuj. Hej. Ja mám teraz kamoša, on má vlčiaka, vlčiačicu, starú, cez 12 rokov a zostala ležať. Už ty to poznáš, to už ten pes začína mu ten nervový systém, aj tá vôľa nejako odchádzať. Pravdepodobne mala infarkt, lebo nevedela pravú labu zdvíhať, tak nevedela sa dať. Tak je začal dávať konopný výťažok, a to teraz nedávno, koľko, 3 mesiace dozadu, a ešte v ten deň sa to zviera postavilo, a odtedy je zase čula, proste ju to naštartovalo. Verím tomu, lebo naozaj ten endokanabinoidný systém, ktorý vlastne takýmto spôsobom ovplyvňujeme, alebo senzibilizujeme, alebo rozhoduje o mnohých fyziologických funkciách tela. Ku endokanabinoidnému systému sa vrátime, to budeme samostatne riešiť. Poďme teda k tomu, ty si vyskúsal to ghee, videl si veľký výsledok, že to maslo s konopou malo veľmi, veľmi dobrý zdravotný dosah na toho psa. A následne si si začal dohľadávať materiály. Štúdine. Následne som si začal dohľadávať materiály s tým, že v podstate v tom čase som narazil na rôzne fondy, ktoré sa venovali tomuto výskumu, alebo rôzne inštitúcie, ktoré sa za veľkou mlákou venovali tomuto výskumu. A tak som sa prihlásil, že či by som mohol na tento výskum aj prispievať. A tak sa aj stalo a 500 korunami mesačne som prispieval na tieto výskumy. Za čo boli nesmierne radi. Peňazí v tej dobe. Áno, a to v podstate bol internet plienka. Ja som 3000 korún vedel žiť, síce ako u rodičov, ale prežil som, aj som nakúpil šeličoho. Čiže pre mňa to bola ale dôležitá investícia, lebo nebolo dosť tých informácií. Ani nenachádzal si v knižniciach. Samozrejme. Nikde. Všetko to bolo akoby tabuizované, všetko to bolo akoby pod rúškom takého. Tak ono už 35 rokov, 40 takmer fungovala vojna proti drogám a tvrdilo sa, že to je nebezpečná brána ku vstupu ku tvrdým drogám, zničí ti to život a teda. A ty si zrazu začal zisťovať, že existujú výskumy, ktoré hovoria o opaku? Čiže bolo náročné sa dostať k tým výsledkom a k tým štúdiám alebo k čomukoľvek, čo by som sa mohol chytiť a začať to akoby aplikovať. A ty si dotoval výskumy, hej? Áno, dotoval výskumy. To si dotoval. Dotoval, ale pre mňa to bola investícia skrz toho, že v podstate tí Američania na mňa potom nezabudli. Hej? Ako náhle začali prvé rešerže alebo prvé zaslepené štúdie vychádzať, tak mal som ako prvý v podstate v rukách ich výsledky. Mm-hmm. To znamená, z začiatku to bolo len pár, akoby možno bolo 50 článkov alebo 50 štúdií za rok. Dnes ich je vyše 8000 výstupov. To znamená, dnes už je veľký problém aj fyzicky sledovať to, celý tento akoby. A dnes už samozrejme tých štúdií a tých článkov, tých výstupov je strašné kvantum. To znamená, chcem tým povedať, že v podstate rastie záujem a rastie samozrejme aj kvantum tých informácií, z ktorých môžeme potom ako čerpať. Od roku 2004 sa tomu teda venuješ? Tak som to. Áno, 2003. Čiže 20 rokov už. Viac ako 20 rokov. Vo februári to bolo 20 rokov. Koľko mŕtvých zvierat za tebou zostalo, keď si im podal konopu? Ale myslím, že na konopu mŕtvych, na konopu, ne, že na starobu. Takýto prípad som nezaznamenal, že by na konopu. A liečíš už takmer 20 rokov zvieratá. Aj za každým úspešnejším, či menej úspešným veterinárom nejaký ten malý cintorín hrobčekov je. Tak ono, jak to povedal ten doktor Okruhlica, jediné, čo môže lekár, akýkoľvek, konštatovať z istotou, je smrť. Áno. Takže tam ten pokus omyl v tej. Tam, že, a liečíš aké, druhy, operujem, aké druhy zvierat? Operujem a zrazu zistím, že pitvem. Áno. Že malé, veľké zvieratá, alebo tou konopou teraz myslím konkrétne. No momentálne v podstate s tou konopou liečím už v podstate od najmenšieho zvieratka, čo je fretka, až po kone. Ježiš, fretky, tým by toho mali dávať na kilá, aby boli kľudné. Takže naozaj to akoby. To spektrum tých zvierat je momentálne veľmi široké, čiže od tých najmenších zvierat napríklad aj ako zaujímavé, ako morčatá, králiky, u tých tiež takisto. Rastie ti radikálne počet klientov? Rastie. Dozvedajú sa o tej konopnej liečbe, je to pre ľudí aj pútavé a exkluzívne. Typujem. Je to pútavé a exkluzívne. Hlavne účinné. A dnes vidíme ten trend, že ľudia hľadajú akoby alternatívu k konvenčným prístupom. To znamená, je tu taká akoby otvorená spoločnosť v tomto a hľadanie iných než zavedených riešení. Korytnačka má endokanabinoidný systém? Áno, má.
Čiže aj korytnačky. Aj na korytnačku by to eventuálne mohlo fungovať. Máš korytnačku? Mám korytnačku v predzahradke, potom ti ukážem, keď pôjdeš odtiaľto. Dobre. Takže psi. Psi. Fredky. Fredky. Veveričky, niekto už dneska aj má doma. Má veveričky, králiky. Veverička má endokanabinoidný systém. Áno, má. Prasa má endokanabinoidný systém. Áno, jednoznačne, áno. A liečíš aj prasce? Liečím aj prasce. Už si mal prasa, ktoré si liečil konopou? Nie, lebo, nemal som. Lebo nevieš, čo je to prasa v žite. Takto, takto tie prasatá momentálne, ja poznám ako veľa konvenčných postupov, samozrejme a tie prasatá na to reagujú. Čiže väčšinou dnes ľudia siahnú po konopnej liečbe, až keď iné akoby formy liečby alebo prístupov nefungujú. To znamená, keď už absolvovali tí klienti so svojimi miláčikmi v podstate tri po rôznych ambulanciách, špecializovaných klinikách a keď ich pošlú domov, keď už nie je nejakého iného východiska, tak vtedy v tom čase, keď im už nič nepomáha, tak sa obracajú v podstate na konopnú liečbu, alebo to už nevie kam z konopy, tak sa obracia o pomoc na konopy. Áno, čiže až zatiaľ je to stále tak, že v poslednom štádiu. Že je to akoby posledné štádium. Uvedomelosť dneska je na veľmi nízkej úrovni. Panika, strach na veľmi vysokej. Veľmi vysokej úrovni. A vec akoby tvorby zdravia alebo tej prevencie v tomto smere neexistuje. Áno, snažím sa aj cez... Neexistuje. Ty si mi to hovoril, od 2006. žiada Európska únia krajiny, aby vzdelávali lekárov v konopnej liečbe? Áno, áno, 2016. To je normálne dohoda, ktorú 2016. aj Slovensko podpísalo, 2016, tak. Slovensko dostalo konkrétne takýto list vo februári 2018. roku. A dodneska typujem, že nikto moc. Možno, že sa preprali nejaké fondy tak poza bučky a že sa aj niečo... Čo viem, informáciu, čo mám, ten list je stále v tom istom šuflíku, ako bol aj pred 5. Možno, že už aj ten stôl odniesli, už to možno, že ani nie. Teda on sa v šuflíku. Medzi tým sa len zmenili sekčný riaditeľ na ministerstve zdravotníctva. Jaké diagnózy týmto fredkám, veveričkám, zajacom, korytnačkám, koňom? Tie diagnózy sú veľmi obšírne z titulu účinkov konopy cez endokanabinoidný systém. Endokanabinoidný systém, zase sa môžeme k tomu potom vrátiť. No ten môžeš teraz, vieš čo, môžeme ho rovno. Že vlastne môžeme... Čo je to endokanabinoidný systém? Prečo funguje konopná liečba? No? Je to veľmi zložitý systém. V tele? Zložitejší ako nervový? V tele vyšších, ako by som povedal, stavovcov. To znamená, stavovce sú už aj ryby. Áno? No, to chcem, že už aj žaby, v hlbokom Marianskej priekope nejaké ryby našli receptory na THC. Áno, dneska napríklad mi prišla štúdia pred mesiacom zo Severnej Afriky, kde skúmali vplyv kanabinoidov na tilapy. Hej, to sú užitkové ryby, ktoré majú výborné prírastky, treba ako kapre u nás. Chovné. A zisťovali vlastne vplyv toho CBD na tie ryby. A naozaj došlo k takej ukľudneniu nervového systému. Napríklad prevozový stres dokázali mierniť u tých rýb. Zlepšovali prírastky, zlepšovali im akoby trénovanosť imunitného systému pre odolnosť voči bežným infekciám. Čiže naozaj to pôsobenie alebo ten priestor pre tie kanabinoidy veľmi široký. Ale funguje to práve... Takže to už, funguje už to... viem, jak je to cítiť sa jak ryba vo vode. Áno, keď si pod správnou dávkovacou nádobou. Čiže ja som kedysi robil v minulosti pokus, nevyšiel dobre, ale dnes už vidím, že napríklad na niektorých druhých rýb, lebo máme rôzne, máme lososovité ryby, máme burinné, biele ryby a tak ďalej. Akým spôsobom im to podať, lebo olej bude plávať na vode, to musíš to nejak správne. Čiže presne tak, čiže naozaj ten spôsob je kľúčový, ako im to podať. Čiže vyrobiť nejakú granulu, ktorá obsahuje. Granulu, musí to byť viazané na tuk, lebo je to rozpuštené v polárnych rozpušťadlách, čiže tukovaním akoby zmesi alebo granul. Čiže nestačí len výťažok aplikácie do vody, a nastaviť samozrejme tú presnú dávku na kilogram telesnej váhy alebo kilogram. Takže aj ryby majú endokanabinoidný systém. Majú, áno, majú. Je zložitejší ako nervový systém, som sa dočítal? Áno, je zložitejší, ale treba si povedať, že akýmsi generálnym riaditeľom všetkých systémov v organizme, to znamená je nadriadeným. Je endokanabinoidný systém. Je nadriadeným nervovému systému. On hovorí o tom, kde bude distribuované, čo bude distribuované, hormóny stabilizuje. On nehovorí o ničom, on zodpovedá za vnútornú rovnováhu. Policajt, hej? Áno, ako policajt. Policajti bojujú proti policajtovi. Čiže toto je policajt, akýsi policajt v tele, ktorý stráži všetky tie
tie procesy, aby boli správne akoby vyvážené, harmonizované, to znamená, ide o homeostázu. Homeostáza tela do maximálnej dokonalosti. Čiže maximálne dokonalosti, čiže vyrovnané vnútorné prostredie. No, no vyrovnané rovnováha. Nemôže byť nikdy. Áno, ale tam ide musí o to, byť ten boj. Celé telo ten, je väčší áno, boj. Áno, väčší boj a nastolenie tej rovnováhy. Mier. A za toto, áno. Čiže endokanabinový systém je zabezpečuje za... mier v tele. Mier v čiže tele. Keby sa tu viac hulilo, tak je tu mieru. Áno, viac mieru. Putinovi by bolo treba poslať voľakú ganžu tým pádom. 7-kilovú kocku z mrakodrapu na hlavu. To by pomohlo to, pre to by, slo, áno, svetový áno. mier. Takže je to taký policajt a ako mu pomáhajú tie látky z konopy tomuto policajtovi v tele? Najprv si povedzme, akým spôsobom vlastne funguje ten endokanabinový mm-hmm. systém. Funguje tak, že v podstate sú vylučované telu vlastné endokanabinoidy, ktorý si vytvára telo akoby na objednávku. A čiže na vyžiadanie. Niekde tu v mozgových častiach. Áno, v centrálnom nervovom systéme, ale na vyžiadanie. Čiže nie je to akoby kontinuálna produkcia, ale len na vyžiadanie. To znamená, v tele identifikuje imunitný systém alebo nejaký zápal, nejakú nerovnováhu, dá signál endokanabinoidnému systému a ten dá pokyn na vylúčenie telu vlastného endokanabinoidu, ktorým je najznámejší anandamid. Je ich viac. Je ich viac. To si vytvára samo telo. Samo telo. A to si vieš vytvárať až tedy, keď si zdravo sa strávuješ, keď beháš, máš dobré prostredie, ale keď je toto narušené, je potrebné dodať tie. Dodať tie akoby fitokanabinoidy, ktoré sa tvária ako telu vlastné látky, aj keď majú iné chemické zloženie, ale sadajú, alebo ako by som povedal, sa spájajú s receptormi, na ktoré nasadajú aj telu vlastné endokanabinoidy. To znamená, tieto fitokanabinoidy sú naozaj výbornou akoby nahrážkou telu vlastných endokanabinoidov, lebo aj starnúce telo má menšiu schopnosť produkcie vlastných endokanabinoidov. Aj hormonálna rozkolísanosť. Čiže už po tej 50-ke dokonca rapídne, radikálne klesá. Ja to hovorím, dôchodcom marihuanu zdarma. Produkcia vlastných endokanabinoidov a z toho už dneska už sú aj akoby vysúkané nové akoby nozologické jednotky alebo nové choroby z nedostatku alebo z kanabinoidnej deficiencie. Čiže ja som počul, že kedysi ľudia mali dostatok rastlinných kanabinoidov aj vďaka tomu, že konopa sa posekala do zmesky aj pre kravy, aj pre prasce. A ono sa to tam, keďže sa dlhodobo ukladajú kanabinoidy v tele, to je ináč problém, ktorý tiež budeme asi riešiť dneska, tak vďaka tomu tí ľudia, keď zjedli to mlieko, zjedli to meso, tak tam boli stopové prvky, ktoré už boli schopné pomáhať. A to, jak sa vylúčilo, lebo konopa sa zakázala pestovať, tak normálne, že je štúdia, ktorá ukazuje, že v tom období proste začali narastať určité civilizačné choroby do extrémnych pozícií. Áno, presne tak. A to je tá onkologická, alebo ako by som povedal, rakovinová epidémia. Lebo aj práve výrazné narušenie vnútorného prostredia je akoby popudom pre vznik onkogenézy. Hej, čiže toto je problém a my dnes vidíme, že tá konopa nám chýba v tých našich životoch, lebo pred 100 rokmi tu konopa bola súčasťou každého jedného života, každého jedného Slováka, či už vo forme konopných potravín, ako oleja, konopnej kaše, konopného odevu, textilu a tak ďalej, čiže tá konopa bola všade a zároveň aj takých prírodných výťažkov, mastičiek a tak ďalej, čiže tá konopa naozaj bola súčasťou života každého jedného Slováka. Bolo tu 8800 hektárov takto pred 100 rokmi. Dnes nemáme ani 300 hektárov. No ja som si chcel zasadiť 5x25 metrov. Nič od štátu nechcem, chcem len nahlásiť, že to tam budem mať, že tam budem mať certifikovanú odrodu. Ja sa k tomu neviem dopracovať na PPUčke. Ja mám pocit, že oni nechcú, aby som si to zasadil. No nechcú. Nechcú. Nemám ale ja od nich nechcem, aj som jej hovoril, ja nechcem dotácie. Ja si chcem len zasadiť. Oni ako momentálne robia takú nadprácu, ktorá sa od nich nevyžaduje na to, aby ťa odradili od toho. Čiže zaťažia ťa všetkými možnými, urobia všetko preto, aby si skrátka konopu nezasial, aby oni s tým nemali akoby zbytočnú byrokraciu. Lebo naozaj tá konopa si má nejaký špeciálny režim, ale nie každý má k nej pozitívny vzťah, ako my tu
Traja. No. A ja keď si mám predstaviť ten endokanabinoidný systém, tak to sú niečo jak... To sú receptory, to sú stoličky v kine. Sú to aj nejaké také jak vlákna po tele, jak cievy, rúrky, alebo jak to mám chápať? Ono je to taký akoby virtuálny systém. To sú hlavne receptory, to sú také malé body, na ktoré sa vlastne tie endokanabinoidy prichytávajú alebo nasadajú, čiže interagujú áno, s nimi. Áno, to sú tie, áno, keď je tá mapa tela, že tu je CB1 receptor, tu CB1, endokanabinoid a musí byť nejaký antagonista, to je enzym, ktorý tieto endokanabinoidy rozkladá. Áno, čiže musí byť niečo... To je ten večný boj v tele? To je ten večný boj v tele. Čiže tá rovnováha. Čiže nemôže, aj ten endokanabinoid, keď vznikne, nie je jeho akoby, nie je nesmrteľný, ale sú antagonisti v krvi, enzymy, ktoré ho akoby rozkladajú, inhibujú a skracujú jeho akoby účinnosť. Čiže keď máš narušenú nejakú hormonálnu činnosť, môžeš mať zvýšené zabíjanie kanabinoidov v tele. Môže byť, áno. A tým pádom je dobré užívať externé konopné výťažky, ktoré doplnia. Napríklad kanabidiol. No, hovor. Napríklad kanabidiol ako nepsychoaktívna látka v konope má v tejto rovnici také postavenie, že kanabidiol sám potláča alebo inhibuje tie enzymy, čiže potláča aktivitu tých enzymov, ktoré endokanabinoidy, čiže predlžuje ich účinok. Áno, čiže ochraňuje tie telové tým, že v podstate blokuje aktivitu tých enzymov, aby tak rýchlo nerozložili ten telu vlastne. A popri tom má protizápalové účinky, popri tom ukludňujúce účinky. Presne tak. Čiže toto je ako kľúčový účinok toho kanabidiolu vlastne. Kanabidiol je CBD. CBD, áno. CBD. My si nejakou zlou životosprávou, alebo tak vieme ten endokanabinoidný systém zabiť, alebo zničiť, alebo... Áno, vieme. Vieme si ho ako zdevastovať. Vieme si ho zdevastovať, samozrejme tým, že v podstate žijeme v prostredí, ktoré je... pod tlakom, či už infekčným, či tlakom chemických látok a tak ďalej. Žijeme v úplne inom životnom prostredí, ako sme žili trebárs pred desiatkami rokov. A ten endokanabinoidný systém si vieme zničiť. Je to veľmi individuálne. Nie každý ho dokáže tak rýchlo zničiť. To znamená, je to veľmi, ako by som povedal, personalizované. To znamená, niekomu sa to podarí skôr, niekomu neskôr. Všetko to naozaj závisí od životosprávy, od životného štýlu. Mm-hmm. Toto je v rýbacom oleji, že? To je v rýbacom, áno, v lososovom oleji. Lososový olej, to je preto, lebo to je pre zvieratka. No pre psíky a pre mašičky. Ja som dobrá svina, ja to môžem, že? Áno. A je to len na vonkajšie použitie? Sorry, ja viem, že to sa to nemá užívať. Kvapka sa to pod jazyk na topánke. Podjazyk na topánke. Ja som pozeral minulé TA3 a Jojku a tam chlapík rozprával, že CBD je toxické. Ale? No však to tam bol ten z toho dopingového centra, taký šašo v... To bolo v Teleráne, myslím. Treba si povedať, že každá substancia toxická, keď je ako v prehnanom množstve aplikovaná, alebo dávkovaná. Aj voda, áno. Destilovaná doka. Čiže dezinformácie používal. Dezinformácie, čiže treba hovoriť áno o toxicite. Keby si si dal, ja neviem, 6-7 gramov naraz, hej, zaťažíš tým pečen, to znamená, musí to mať nejakým spôsobom toxický, ale je dokázané, že na to nikto nezomrie, áno. To znamená, aj tá toxicita, ak je nejaká krátkodobá, vždy si to, ten organizmus dokáže s tým akoby poradiť, hej. Ale čiže zomrem do konca tohoto rozhovoru. Minimálne, určite budeš mať nejaké ťažkosti. Ale som tu, mám tu kufrík prvej pomoci, takže vieme ti pomôcť. Prípadne, ak by si mal nejaké... No, práve som si dal takú 10-násobnú dávku. Dal som si 20 kvapiek. Som sa s tým nesral. To aj vypijem, tak skapem. To je strašne veľa, hej. No podľa toho, čo ten pán hovoril... Mal by si mať z toho nejaké ťažkosti. Čiže ale... do konca rozhovoru by som tu mal ležať v krčoch a byť polomrtvý. Volajme záchranku už teraz. No uvidím. Uvidíme teraz, že čo to s tebou narobí teda do konca rozhovoru. Tak toľko to CBD som do seba ešte nikdy nenasúkal. Sorry, že som porušil návod na použitie. Že je to len na vonkajšie, ja som to užil vnútorne. Ale nemôžeš mi zabraniť. Na vlastné riziko v podstate si to môžeš aplikovať do otvorov, ktoré ty uznáš za vhodné. Tak to teraz znelo teda
Všeli, ako? Každý náš no, poslucháč si to môže vysvetliť po svojom. Poznám aj takého pána, ktorý si to kvapkal do predkošky. A prečo ne? A fungovalo mu prečo to. Prečo ne, že keď potrebuješ zvlhčiť. Takže... Ja si to nenakvapkám. A obrezali. To mám tak dovolen do tej prdele. No, endokanabinoidný systém. Čiže máme v tele a kanabinoidy, endokanabinoidy, ktoré si tvorí nejaká amygdala, hypofýza, čo si tam, nejaká mozgový kmeň, niekde sa to tam tvorí, hej. A tie v prípade potreby distribuuje do tela. Proti nemu bojujú enzymy, ktoré udržiavajú rovnováhu, aby toho nebolo veľa. Mm-hmm. A keď je zdravotný problém, tak je narušená distribúcia týchto endokanabinoidov v tele a my to vieme upraviť. Keď je veľa zápalových mediátorov alebo skrátka toxických substancií, ktoré znižujú vlastne samotný akoby liečivý účinok tých endokanabinoidov. Tak vtedy to pomáha. Vtedy to pomáha, lebo vlastne... A pomáha to len zvieratám? Alebo teda je nejaký... Pomáha to každému tvoru, ktorý disponuje endokanabinoidným systémom. Keď sa testujú lieky, testujú sa na prascoch, na opicách, na zajacoch, na myšiach. Áno, áno, presne tak. Čiže ak funguje to na zvieratá, tak vlastne to je také laboratórium, ty liečíš laboratórium, máš veľké, liečíš tie zvieratá. To sú tie biologické pokusy, ktoré sa robia predtým, než sa robia klinické štúdiu na ľuďoch. A dokážeš zodpovedne po 23 rokoch praxe povedať, že áno, ten dopad na zdravie je zvierat je dobrý. Je pozitívny. A ľudia, ktorí vlastne tie zvieratá, sú spokojní. Áno, presne tak. Čiže by to mohlo fungovať aj na ľudí? Určite áno. Určite. Aj to funguje. Aj to funguje. Kde všade je konopná liečba, okrem Slovenska? Kde není? Ja, kde není. Viac je krajín, kde není, ale aha, v okolitých krajinách momentálne už máme v Českej republike už 10 rokov zavedená. Áno. V podstate liečba alebo v zdravotníckom systéme. To už je 10 rokov? 10 rokov, fíči. Od roku 2013. A neskutočné, jak sú oni popredu mentálne. Ďalej je to Nemecko, je to Poľsko. Polsku už 5 rokov v podstate dostupné lekárske. Polsko. Silnokresťanská. Silnokresťanské. Zoberme si silnokresťanská Malta, už má legalizované v podstate od decembra vlaňajšieho roku. Konope ako také. Áno, rekreačné konope. Čiže dnes hovoriť o tom, že spoločnosť nie je pripravená, kedy bude spoločnosť pripravená? Keď skápe. Nikdy nebude pripravená. No podľa našich zákonodarcov jednoznačne nikdy, lebo u nás namiesto toho, aby sme išli cestou legalizácie, dekriminalizácie, čiže zaostávame za vyspelým svetom. Áno. Zaostávame Češi za vyspelým. Nám ponúkli svojich ľudí, ktorí implementovali? Áno, Češi nám ponúkli. No, ale bolo to v podstate také, že nezištná pomoc, že ľudia však zavedte to, je to vynikajúca vec, šetrí to peniaze v zdravotníctve, pomáha to ľuďom. Ale my ten systém nemáme vybudovaný. Tým, no, že sme sa na to vyflákli pred 5 rokmi, nevenovali sme dosť aktivít a financií výskumu, vzdelávaniu lekárov, lekárnikov, zdravotníkov ako takých, tak dnes zistujeme, že nemá to tú konopu predpisovať. Ty si mi aj hovoril, že teda začalo to, hej? Bolo prvé stretnutie, aj z nejaké... Ty si tam bol, alebo kto? Ty si tam bol za českú stranu v podstate pozvaný? Lebo slovenská strana s tebou nechcela komunikovať? No, takto, ja som komunikoval s českou stranou. Ktorá ťa prizvala ako odborníka. Áno, na odbornej debate sme sa bavili a vtedy vlastne mi oznámili, že v podstate títo Slováci by ako chceli, čiže je vytvorená akoby pracovná skupina z dvoch štátov, kde slovenskí akoby odborníci sú zastúpení z odboru onkológie, algeziológie, paliatívnej medicíny, neurológie a tak ďalej. To znamená, sú to odborníci, ktorí by chceli implementovať český zákon o lekárskom konope na slovenské pomery. Dnes je situácia taká, že do 30. septembra sa nič nerobí. Mal som konkrétne pred 2 týždňami rozhovor so šéfom tejto pracovnej skupiny za Slovensko. No. S tým, že v podstate dnes je to všetko v štádiu v podstate na mŕtvom bode, povedzme si to čiže takto. Čiže sa nič nepohlo. Nepohlo sa absolútne nič, pripravujú sa nejaké tie akoby rámcové dohody, ale dnes je najpalčivejšia tá téma toho, že v podstate bolo mi predostrené ako hotová vec, že v podstate sa ani neuvažuje o tom, že by sa
lekárske konope mohlo nakupovať od slovenských pestovateľov, ale sa už dopredu uvažuje o tom, že v podstate bude zásobovaný slovenský trh dovozovou. Tak preto sa to zaseklo, lebo nevedeli sa dohodnúť, kto bude mať biznis z toho. Áno, nevedeli sa dohodnúť. Na ľudí, na ich zdravie, strat na financie štátu, verejné peniaze, hlavne, že si presne tak, čiže dnes už je ja mať biznis, tak nebudem mať. Celý ten vzorec, ten obchodný vzorec je už de facto dopredu pripravený. Čiže nevadí, no biznis proste, biznis je biznis a biznis to tu jediný môže zmeniť. Takže čiže to je ale kľúčové, aby sme tú konopu sem dostali. A na moju otvorenú otázku, že kto teda ide predpisovať, kto bude tým styčným dôstojníkom, som dostal odpoveď, že budeme radi, ak bude 5 až 6 predpisujúcich lekární na Slovensku. Budeme radi. Čo to je? Pri sieti 2000 lekární. Čo to bude v Bratislave? Všetci? No. A ďalšia vec je tá, že bude Košičan teraz pol roka čakať na čakačke s onkologickým ochorením na jediného predpisujúceho lekára, ktorý je v Bratislave. A pri tom 2006. či 16. ako hovoríš, no, sme povinní vzdelávať tých lekárov a neudialo sa absolútne nič. Tuto sa fakt na tom, v tomto štáte sa robia len potraty sa riešia, hej, ježiš, potraty, pritom to je každého vec osobná, tej ženy a toho lekára. S tým nemá nikto, kurva, nič spoločné. A už vôbec nie je politik v parlamente. Už vôbec nie je nejaký žebrák Čepček a Záborská a podobný klavni, vymletí morálni žebráci a kripli. Ale aby priviedli na Slovensko prírodnú, účinnú, lacnú, dostupnú, jednoduchú, environmentálne, nízko zaťažujúcu, priam naopak, plusovo environmentálne, tak túto liečbu sa minimálne, nedovedú. Keby sme, aspoň podľa tých preskripcií, o ktorých sa uvažuje, keby to dostal tento pacient na uľahčenie svojho utrpenia, či už či sa týka riešenia bolesti, alebo čo sa týka riešenia kvality života, trebárs pri chemoterapiách, pri riešení onkologických ochorení, by to prinieslo ohromný prínos aj pre medicínu, aj pre pohľad na zdravotnícky systém ako taký, ktorý by umožňoval zase nejaký iný prístup, ktorý už dnes vidíme, že v moderných krajinách funguje. Žiaľ, ale k tomuto máme veľmi, veľmi ďaleko. Lebo sme zadubení idioti žijúci v predsudkoch. Každopádne spoliehajú sa na to, predtým mi tvrdili, ešte vlane mi tvrdili, že bude politická vôľa. Dnes pracovná skupina je v bode, že politická vôľa nie je. Minimálne mi akože to je úžasné. Chruňo, čo si kúpil diplom, rozhoduje o tom, či vedecká štúdia, ktorá potvrdzuje účinky marihuany na zdravie ľudí, bude implementovaná v zákone alebo nie. Áno, a on čurák nemá ani diplom poriadne. A s tým, že v podstate táto pracovná skupina mala veľmi akoby zlé skúsenosti s rôznymi politikmi z rôznych politických strán, s tým, že v podstate sa nikam neposunuli. No lebo tí politici lebo pracujú pre mafiu a farmafirmy. Lebo to sú také tie žabomyšie vojny, nie, šarvátky. Platí ich farmafirma nejaká, ktorej by to znížilo zisky, platia im trošku alkoholové firmy, ktoré by to tiež trošku znížilo zisky a takisto im platí mafia, ktorým by to znížilo zisky. Keď od každého zobere 15, sú tu tieto indície, ale nemáme dôkazy. No nemáme, o tom, ale no, má to inú logiku? Nemá. Lebo na to sú vedecké dôkazy, to není, že niekto, že Peter Vojtko si vymyslel. Čiže dnes sa stalo to, že v podstate snažia sa mnohé politické strany uchopiť túto tému a bombardujú ich. Čiže oni už momentálne asi troch politikov akoby odmietli, ktorých nechcú pripustiť do riešenia tejto problematiky. Až po voľbách to budú akoby komunikovať s relevantnými stranami, ktoré sa dostanú buď do parlamentu. Po voľbách tu budeme mať Roberta s nacistami. No, dúfajme, že čiže veľmi veľa nejasností, veľmi veľa nezodpovedených otázok a my žiaľ tento čas stále nevyužívame na to, aby sme sa na toto pripravili. No bo tu sa rieši to znamená, politika, že tu sa oni nemajú riešiť politiku, oni majú riešiť vedu, tu príde fakty. A to presne sa dostaneme do takého kocúrkova, že bude dispozícii, že budeme môcť mať v tom systéme a nebude sa nedostane k pacientom tá liečebná konopa. No dobré, a je teraz nejaká šanca, že v nejakej blízkej dobe by sa to mohlo na Slovensku zlepšiť toto, aspoň táto medicínska konopa pre pacientov, alebo není šanca to je, na toto? Šanca tu je, lebo vravím, pracovná skupina by mala mať na konci dňa nejaký ten výsledok. No ale to, však nemajú, však dvakrát sa stretli konania, no, tohto konania, čiže dnes je situácia taká, že stretávam ich na ale rôznych typujem, že to vzdelávacích akciách, na konferenciách, ale reálne v podstate nič rukolapné nemáme. A niektorí z nich sú aj lekári, typujem. Áno, sú. To znamená, že z Hippokratovú prísahu, áno, dali, ale tým, že sú pasívni
v možnosti pomáhať ľuďom ju porušujú. Určite áno. A tí, čo pracujú na tom ministerstve zdravotníctva, to sú neni len úradníci, to sú tiež lekári, odborníci, typujem. Čiže oni tiež dlhodobo porušujú Hippokratovú prísahu, lebo majú vedecké dôkazy, majú vedecké štúdie, vidia, že je to implementované v X štátoch, kde už konopná liečba funguje. A oni tam tichučko sedia, len aby si udržali miesto, aby neripli do niečoho horúceho, porušujú Hippokratovú prísahu. Na úkor osobného záujmu, dobrého fleku roboty? Áno, ale na jednej strane vidíme tam aj akoby dvojtvárnosť alebo dvojitých agentov na tých ministerstvách, bo na jednej strane dopoludnia preberajú s tebou, že ako sú oni otvorení, na druhej strane po obede príjmu niekoho z Big Pharmy, ktorému slúbia úplne diametrálne odlišné niečo, s tým, že v podstate zabudnú aj na to, že s tebou dopoludnia hovorili. Takže toto je ten najväčší prúser. Hej? No tak to sme teda prešli už do, takmer do polovici. A asi k tomu není čo povedať viacej, jednoducho výskum, no, takto, veda, fakty hovoria. Keď bude niečo relevantné, určite k tomu môžeme vyvolať debatu, keď budeme mať niečo, že áno, toto konkrétne bude pre týchto, pre občana, ale obávam sa, že do konca kalendárneho roka 2023 sa nič prevratného na Slovensku neudeje v tejto súvislosti, bohužiaľ. Čiže je to skôr, by som povedal, horizont 2 až 3 rokov, keď by mohol ten systém ako tak fungovať a prinášať pre tú cieľovú skupinu. Ja to nevidím svetlo. Fakt, no, ja mám už takú nedôveru v štát a v tých úradníkov, mne to tam príde, že to tam je banda zakopaná, iba len nech si udržia fleka. Tento laxný prístup, ktorý sa deje vlastne už 5 rokov, vlastne pokračuje. Áno, takže tam nemôžeme čakať. To som chcel povedať, že tomu zvratu nedošlo. V normálnom štáte by to mohlo trvať 2-3 roky, ale na Slovensku, keď vidíme, koľko trvá naša diaľnica, ktorá mala byť v 2010 postavená. Ale tak... pritom sa tu nebavíme o ničom svetabornom a neviem, to sú všetko už fakty. To sú výskumy, štatistiky, výsledky, zabehnuté systémy. Češi nám to chceli odovzdať, ale... ten svoj know-how, že len preto... Ale vidíme, že niektoré strany, ako Liberálny dom, ako Progresívne Slovensko, sa snažia podchytiť tú tému alebo uchopiť tú tému a komunikovať ju. Len či sa to stane aj po voľbách, keď začne nejakým politickým dohodám, či sa táto téma vôbec dostane do programového vyhlásenia, to znamená, či bude komunikovaná alebo nejakým spôsobom pripravovaná pôda na to, aby tá implementácia toho zákona, tých zákonov alebo tých usmernení alebo akoby tých vyhlášok priniesla hlavne v závere. To by chcelo nadšenie, odhodlanie. Ale oni sú tam všetci vyhoretí, vypálení, licomerní. Úradníci sediaci na svojich flekoch a držiaci si svoje fleky. A nezáleží im na idei, možnosti, myšlienke, aktivite. To už všetko oni rezignovali. A pri tých vládach, čo tu aj boli, sa im trochu aj nedivím, ale nech idú doriti z toho ministerstva. Nech tam dajú mladých ľudí, čo majú nadšenie, čo majú invenciu, čo majú drive. Presne tak. Takže pokiaľ tam budú stále tí istí úradníci, vždy tu bude nejakým spôsobom... Defenestrácia. Problém, problém, že sa ako ďalej akoby cez nejakú hranu, pomyselnú hranu neposunieme. Fatrahemp. Moja srdcová záležitosť. CBD Company. Kedy si to založil? Založil som to, teraz sme mali v apríli vlastne 4 roky. Keď som takto sedel v kuchyni... Nebúchaj nám tu stále! Keď som sedel v kuchyni a sme si povedali, že bolo by dobré dať tým našim dlhoročným aktivitám, lebo my sme už pestovali vlastne 3 roky predtým už konopu ako fyzická osoba a vlastne sme sa cez PPAčku ako by prebíjali všetky cez tie povolenia, všetky tie byrokratické akoby nastavenia, tak sme to skúšali, no a potom sme si povedali, že by to bolo dobré nejaký spôsob pretaviť do rodinnej firmy, takto pred 4 rokmi v apríli, máji sme si povedali, že si založíme konopnú firmu a ja som povedal, keď to má byť konopná firma, tak sa to bude volať Fatrahemp. Takto som to v kuchyni vyslovil, odtedy platí Fatrahemp. To znamená, ani ostatné názvy, návrhy. A vy ste v návrhy, pohorí Fatry, hej? Áno, sme v pohorí Fatry. Tam pestuješ? A som povedal, áno, tam pestujeme. Na koľkých hektároch? Momentálne máme zasiatých 7 hektárov. Samozrejme, tie výmery sa menili. Skúšali sme rôzne odrody, ktoré môžu byť
pre nás prospešné práve v našich zemepisných šírkach, lebo nie každá odroda musí vykazovať akoby vlastnosti, ktoré od nej očakávame, nemusí jej toto naše prostredie na Slovensku vyhovovať, lebo sú rôzne genetiky, talianska, francúzska, poľská, ukrajinská genetika a tých odrôd je momentálne Európskou komisiou schválených 83 a to je zoznam povolených odrôd, ktoré sa momentálne na Slovensku pestujú. Ja tu mám od Petra ukážku jeho sušiny konopných kvetov. To sú tie vonkajšie kvety, áno? Z tých 7 hektárov. Toto? No. Toto nie. Nie. Toto nie. Toto je produkcia lekárskym spôsobom. Áno, kontrolované prostredie. To je kontrolované prostredie, áno. Presne tak. O to tu ide, že všetko to technické, čo je vonku, je prepelené, áno? A tieto šišky ako zberateľský predmet by nemali obsahovať semená. Lebo tie semená môžu vo vlhkom prostredí naklíčiť a už by to mohol byť trestný čin. Mm-hmm. Čiže my sa snažíme v týchto šiškách tie semená nemať. Mm-hmm. Aby ten dotyčný, ktorý si ten darčekový predmet kúpi, aby z toho nemal potom ťažkosti, ak by to mal napríklad... A to si môžem dať do skriny proti molám. Napríklad, áno. A tak. Mm-hmm. Alebo môžem porušiť dohodu medzi predajcom a kupujúcim a to zbúcham. No a potom počase vyprchajú tie akoby vonné látky, tak to doporučujem spáliť. A to spálenie môže byť rôznym spôsobom. Ja takto pálim THC modely, že som počul, že vraj to je trestné. THC, keď ma obsahuje, no tak ja to vždycky spálim. Lebo teda, aby som nemal nejaké veci. Doma nebezpečnú substanciu. Tam do takej rúrky, to tam spálim a zmizol trestný. Pre mňa sa to nadýma na popol. Áno, ja som vlastne zachránil štát pred nebezpečnou látkou. Ale ja to dlhodobo robím, ja som taký superhrdina. Ja zbavujem tento štát marihuany. Pravidelne ju pálim, aby tu jej bolo čo najmenej. Môj otec bol presne on... Pálil? On nepálil, ale povedal, že on je predurčený na to, aby ten alkohol ničil. Čiže musí ho piť stále, aby ho toľko nebolo pre ostatní. Stojí, na tom si sadnem, on bude piť a budem páliť. Čiže ja ho vlastne... Vonia krásne. Aha. Aj vyzerá. Jaký je tam tá byrokracia okolo toho, aby si nejakú takúto spoločnosť, ktorá pestuje konopu na Slovensku, teda keď sú tie zákony také, aké máme, ako to dlho trvá, ako dlho trvajú tie procesy, čo všetko preto musíš spraviť, aby si takúto firmu na Slovensku mohol vôbec mať? Takto my sme si to akoby už oťukali, ešte v stave, keď sme boli akoby fyzickou osobou, ktorá sa uchádzala o možnosť pestovania technického konope. V tom čase sa mohlo pestovať, musel si mať minimálne 1 hektár. Musel si mať. Dnes od roku 2021 je tento režim liberálnejší, ale vieme, že kraj od kraja, alebo PPAčka, alebo ako by som povedal, pobočky PPAčky majú rôzne prístupy. Čiže aký človek, taký prístup. To znamená, ja v Žiline ponímam naozaj ústretovosť, naozaj odbornosť zo strany zamestnancov a úradníkov, kdežto vidíme, či už Dolný Kubín, alebo Trnava, alebo Trenčín, diametrálne odlišný prístup tých úradníkov k tomu, že v podstate miesto toho, aby pomáhali občanovi prejsť tým s touto byrokratickou tortúrou, sa snažia odhovoriť alebo znechutiť túto činnosť pre toho pestovateľa. No ja som to akože videl v priamom prenose, keď som to teraz riešil, jak som ti hovoril. A rozmýšľal som nad tým, že či je to tým, že tí ľudia sú zahltení strašne papierovačkami, alebo jednoducho sa im nechce. Nechce sa im toto riešiť, komunikovať. Konopa je akýmsi takým horúcim zemiakom. Dokonca som sa stretol aj s takým niečím, pani mi prišla povedať, že to budeme musieť fotiť, to si nedávajte konopu, to budete mať s tým len problémy. To znamená, pani... Ťa odhovárala. Odhovárala, hej, že... Aby som naozaj nešiel, lebo naozaj za tým sú veľmi, veľmi, veľmi vážne veci, kontroly a tak ďalej a určite to nechcem. Hej? Dobre, hovoril si, že si najprv si ju mal ako súkromná osoba. Súkromná osoba sme pestovali. Tam je ten postup aký pri tom, aby si to vedel vybaviť? Aby k tomu si potrebuješ pestovať. Len akoby občiansky preukaz, výpis účtu, potvrdenie o tom, že ten účet je tvoj,
A to je všetko. Identifikovať sa. Identifikovať. To znamená, na základe občianskeho preukazu ti vystavia identifikačný list. Aby vedeli, koho majú zavrieť, keď ti to prekločí 0,4%. A identifikačný list, 0, teraz je už 0,3. Čiže ten identifikačný list a potom samozrejme musíš mať nejaký účet, kam ti tie peniaze pošlu, ak by si splnil všetky podmienky na čerpanie dotácií. No to som im ja povedal, že ja nič nechcem, ja chcem len zasadiť. Áno, lebo do 0,3 hektára napríklad dotáciu nedostaneš, ale ani sa o ňu neuchádzaš, ale máš povinnosť nahlásiť akékoľvek pestovanie. Nie, ty nemáš povinnosť nahlásiť, ty máš povinnosť sa prihlásiť, nakomunikovať, vypísať. Keby to bolo len, že im zadám túto, sadím, tu mám zmluvu. To není tak, ale, to je úradná psychopatia. Ale tam. O to tu ide, že to je presne ten prístup. Keď sú ústretoví tí úradníci, tak to urobia za teba a naozaj to ide hladko. A celý ten priebeh alebo celé to vegetačné obdobie od zasiatia, od predloženia dokumentov, nechcú, aby si až po kontrolu. A keď nechcú, tak urobia všetko preto, aby ti... Ona ti tam chodí nejaká, chodia ti to kontrolovať nejako priebežne, alebo na konci kontrola príde? Takto vždy, alebo ako to je? Vždy je kampaň, ktorá je vyhlásená, teraz bola od 17. apríla vyhlásená kampaň PPA. Áno, zmenili pravidlá, Mária to rieši. Áno, to znamená, predtým to bolo bývalo do 15. mája, dnes je situácia tá, že je predĺžené do 31. mája ako deadline, termín pre podanie žiadosti. A ty, keď podávaš žiadosť, tak vyplňaš list o konope. Áno, a ten list musí obsahovať na akej výmere, na ktorej parcele, aký výsevok si použil a ktorú odrodu. A ku každej odrode musíš doložiť certifikát. Áno, o tom, že si to osivo nakúpil, certifikované. Áno, profi firme. Nemôžeš použiť vlastné farmárske osivo. Dobre, takto na súkromnú osobu môžeš koľko toho najviac vysadiť? Koľko len chceš. Nie je to obmedzené, Nie je to obmedzené. Kedy si vravím, bol minimálne 1 hektár, dnes už prihliadajú na to, že ten 1 hektár nemusí byť. Môžeš mať aj 200 metrov štvorcových, každopádne táto tortúra sa akoby absolvuje, či máš menej alebo aj viac. Potom, samozrejme, keď toto absolvuješ, prejde schválenie žiadosti, lebo to pozostáva z elektronického podania a z podania vlastnej žiadosti. Lebo v tom elektronickom podaní tam musíš si zakresliť parcely, na ktoré si vysiel a tak ďalej. Áno. Potom, samozrejme, tá konopa rastie a zhruba po 24. júni, čiže po letnom slnovrate, musíš dať ten papier prepne, konopa a začne kvitnúť. Zhruba 10 až 14 dní od tohto momentu začne konopa kvitnúť, lebo sa skracujú svetelné dni a jej nejakým spôsobom ten jej signál dáva v podstate pokyn k tomu, že musí začať kvitnúť. Áno. Lebo nestihnem. A toto je moment, keď opäť kontaktujem tie úrady, jednak mailom, jednak doporučeným listom o tom, že moja konopa, ktorú som zasial, začala kvitnúť. Lebo to není určené v tej odrode už jasné, že kedy začne kvitnúť, ešte to musíš dať vedieť. A to je ako povinnosť, musíš dať vedieť, ten list musíš napísať. Ale dávaš to, jedine nemáš povinnosť dávať to vedieť treba z UKSUPu, ale len PPAčke, áno. Čiže niekde je povinnosť napríklad v Českej republike povinnosť ohlásiť to finančnej správe. U nás táto povinnosť nie je, hlásiš to iba na PPAčko a PPAčka potom koordinuje činnosť fitoinšpektorov z UKSUPu, ktorí prídu odobrať vzorky, či pestuješ správnu konopu. Áno, samozrejme. Čiže oni potom koordinujú aj tieto akoby spoločné kontroly. To ja už som aj múdry. Ja už viem, že nesmú brať vzorky z kraja pola, ktoré sú najviac vystavené stresu. Musia sa brať zvnútra pola, ktoré sú také najstabilnejšie, lebo tie krajné môžu. Čiže tam nie je nejaká metodika, podľa ktorej by mali... Ktorú nedodržuje naše EKUPZ napríklad. Aj no, čiže... Koľko tých vzoriek oni berú, keď dojdú takto? 50 vrcholových častí rastlín. Však to im aj rátaj, že no, tak to máme, sedeme. 50 kusov. Dnes je situácia, no na začiatku, keď sme začali pestovať, tak sme sa iba takto uchechtávali, lebo tí fitoinšpektori odoberali aj samce. Čiže oni nevedeli na začiatku v podstate ani ktoré rastliny majú brať. Berte za radom. To znamená, ako si za radom, lebo ty nečakáš na kvitnutie samcov či samic. Ako náhle prvý samec zakvitne, musíš nahlásiť. Čiže toto splní si zákonnú povinnosť a oni už potom nech si berú vzorky. No a čiže zo začiatku to bolo tak, no a potom už sme videli rokmi, že už asi museli byť na nejakých školeniach, lebo už hľadali len samičie kvetenstva. A tie najväčšie šíšky. Čiže tie najkrajšie, tých 50 najkrajších. Akú veľkú vzorku oberú? Z každej rastliny 20 až 30 cm. Celý vrch zoberú? Celý vrch zoberú. Čože tiež porušením, lebo jak to vysvetloval ten analytický chemik, berie sa to z vnútorných častí pola a zo stredných častí rastliny.
nikdy sa nemajú, lebo, áno, lebo, potom lebo špice tie, obsahujú... O 100% viac ako spodky. Tak, a preto sa nemajú brať tie špice, lebo keď spriemeruješ celú rastlinu, tak sa bere len stred. A z tej hodnoty sa... A aj priemerná to, keď ti urobia, aj z toho ti rátajú priemer nakonec. Len u nás im stačí, že vyskočí a už sú schopní robiť. Mal si aj zásahovku v dome? V dome nie. Nie v dome, vo firme. Vo firme, áno, prišli kukláči, s tým, že v podstate nás nahlasovali títo anonymní, to bolo konkrétne, to bolo vnútorné skleníkové hospodárstvo, odkiaľ pochádzajú tieto šišky. Ono tomu sme mali vlastne akoby výskumné úlohy a potom sa to akoby preklopilo na tú komerciu, keď to už bolo možné. No a tam nám nabehlo 8 kukláčov, na 23 anonymných podaní oni reagovali, 3 mesiace sme boli sledovačke, sme o tom ani nevedeli, že nás vlastne už ako pozorujú, ako kedy chodíme do práce, kedy odtiaľ odchádzame a tak ďalej. No prišli, skontrolovali papier. Áno, všetko legálne nahlásené, všetko na papierok a tak ďalej. 10 tisíc eur v prdeli oni, na záťah, ktorý oni sa kúknul do papierov. Oni si nás prelustrovali dokonca na PPAčke, odkiaľ si vyžiadali vlastne naše žiadosti, naše papiere, prišli a vo firme vlastne skontrolovali a povedali, no všetko sedí. 10 tisíc eur. Ja, 10 tisíc eur. Do vetra, na záťah. Na záťah. Kukláčov. To znamená, ničoho sa nedotkli, lebo v podstate tie vzorky, ktoré ako oni na mieste brali, v podstate bol tam len jeden veľmi akčný. Ostatných 7 policajtov bolo normálny, jeden bol veľmi hyperaktívny. Tak taký ale mladý, kariéru robil. Pobehoval, hľadal, určite tu musí byť niečo. Alebo a sačky, veľmi nešťastný, lebo v tom rýchlom teste sa mu neukazovala tá čiarka a to THC tam chýbalo. Neskutočne. No tak keď si zobral sánce, tak veľmi nešťastný, ale naozaj ten veliteľ bol zase rozumný a povedal, no tak mrzí nás to, hľadali sme spôsob, ako vás to akoby prepadnú, no ale dnes vidíme, že je všetko v najväčšom poriadku, tak podali sme si ruky a po 4 hodinách sme sa rozišli. Ale tomu to nechápem, že máš legálnu firmu, máš všetko máš nahlásené, nejaký tupý zeta udá a aj ale napriek tomu ti tam dojde naka. Policajti sami vyvolávali tam. To je musel, 20, to aj policaj zavolá, áno, my už máme 20 a môžeme... Ale to nejde len o tie, to treba až ako... Ale ja nechápem to, že však keď ty to máš oficiálne, legálne, môžeme prísť na kontrolu, však ano. Si nahlás. Ale nemusí prísť naka. Klop, tak. Vieš, dobrý, prišli sme na kontrolu. A dnes ti povie aj treba z tej naky, že no keď aj niečo zasadíte, alebo dajte nám vedieť, aby sme o tom vedeli. Hej. Čo teba potom, ale, ja aj keď nemáš povinnosť, ale tak povie ti, hej, že no, povedzte nám, že aby sme o tom vedeli, skrátka, že máte takú... Čo je za chujovinu? Čo ty máš, čo vedieť, čo teba do toho... Oni sú totiž to povinní preverovať každý jeden anoným, hej, a riešiť každý jeden anoným. To som sa išiel akorát dopýtať, že koľko musí byť... Normálne zaklopať a vypýtajú si vzorky... Koľko musí byť anonymných údajov, aby už aj po jednom môžu k tebe dojsť. Áno, to sa stalo napríklad, keď sme začali vonku pestovať roku 2016-17, to nás normálne tie vonkajšie pole nahlasovali nás na policajtov, na operatívcov vlastne, ktorí chodili, fotili a tak ďalej, brali vzorky a tak ďalej. Samozrejme, to bolo za jednu sezónu niekedy aj 6-7 krát, hej. Ale tí policajti prišli len prvýkrát, urobili všetky tie úkony a ten druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát už len volali. Použijeme tie isté papiere, pán doktor? Hovorím, áno, tie isté papiere. O, zase máme na týždeň čo robiť. Lebo to je vlastne administratíva. Čiže a ešte to každý jeden anoným odznova vlastne riešiť a všetky a tie ešte body. A ešte to musela dať otestovať, to je naké. Proste musia im tam poslať tým amatérom. Toto sa dialo na začiatku, ale ja chcem povedať, že posledné 3-4 roky už tieto akoby problémy nemáme. Tak po dnešnom rozhovore zase budú, neboj sa. Ľudia si akoby zvykli na tú konopu v tom poli, čiže už nás akoby nenahlasujú. No a... Dobre, ale ty tam máš reklamu, máš určite asi aj nejaké certifikáty na dverách a takéto hlúposti na všetko, čo potrebuješ mať. Áno, a ešte napriek tomu, presne sú na tej prevádzke, presne, zákon bol, zmluva recipročná bola, bol certifikát, povolenie, potom číslo vlastne žiadosti a tak ďalej, všetko bolo na dverách a napriek tomu sa toto stalo. Po toľkej dlhej dobe. Zalaminované, krásne, vycapené aj s pečiatkami, s podpismi. Nestačilo to. Rozhodol si sa konopy viac menej obetovať. Dokonca oznámenie, hej, že v tejto prevádzke sa pestuje v spolupráci s firmou Fatrahem technické konope, ktoré môže pri kvitnutí spôsobovať nejaký zápach. Hej. Počítajte s ním. Hej. Normálne upozornenie.
Napriek tomu samozrejme. Všetci videli v tom len. Ty si konope viac menej tak trochu obetoval svoj život, lebo založiť si firmu to je obetovanie obrovských úspor, celé to spustiť. A času. Času. Riskol si to, že ideš liečiť konopou zvieratá, čož mohlo k tebe konečným dôsledkom negatívne pôsobiť, hej, na celkovo, na tvoje renomé. Prečo to robíš? Není to asi len biznis, lebo však, aha, policajti, ale je tam presvedčenie. Mnohých kolegov baví plávať si veterinárnou praxou po prúde. Čiže nechať sa unášať, hej, trendami. Teraz, hej, je trend psíky, tak mám kliniku, robím si z toho obrovský biznis, zamestnám lekárov a tak ďalej, napravujem si finančný. Skrátka, niekoho baví toto. Mňa toto nebavilo, ísť akoby plávať tým prúdom. Ja som potreboval niečo proti prúdu. A hlavne som potreboval výsledky. A keď vidíš, že ti už tých konvenčných prístupov alebo z liekov, ktoré sa bežne používajú, neprinášaš pre to zviera to, čo by si mohol priniesť, tak hľadáš alternatívu. Hľadáš riešenie, ktoré ti tie výsledky alebo zlepšenú kvalitu života pre to zviera prinesú. A zlepšená kvalita života znamená spokojnosť u toho klienta. Čiže hľadať nové cesty bola nové vlastne cesty. Taký dôvod, jak si sa dostal. Hľadať nové cesty. Čo vo Fatra Hempe vyrábate? Teda pestujete konopu, ale z tej robíte produkty. Jaké produkty vyrábate? Ako vieme, konopa je úžasná rastlina, z ktorej sa dá vyrobiť až 50 000 druhov produktov. My až toľko druhov produktov nevyrábame. No, som sa aj ale našu konopu spracovávame na konopný čaj. To je prvé, čo sa vlastne zbiera, keď tá konopa dozrieva. Potom je to konopný olej, ktorý lisujeme z konopného semiačka. Ano. A to konopné semiačko sa ešte potom akoby to vylisované spracováva na konopný proteín, ktorý tiež máme v portfóliu alebo v našej ponuke. Toto sú tie akoby konopné superpotraviny. No a potom sú samozrejme tie konopné výťažky, ktoré sa vlastne z tých listov a z toho kvetenstva vlastne spracovávajú v forme extraktov, prírodných extraktov. Pure Botanical. To je to, čo som vypil o zachalni, neviem, či sanitku mi nebude musieť volať, už začína byť pri otáreni. Takzvané Pure Botanical Extracts, to znamená, že čisté prírodné extrakty a tieto výťažky používame ako základ pre výrobu CBD olejov, ktoré sa finalizujú v Českej republike v špeciálnom laboratóriu na to určené. Čiže ty máš všetko certifikované veci. Všetko certifikované veci. So šaržou. Čiže každá tvoja produkcia sa dá vlastne dohľadať presne, že ak by bola nejaká vadná, to je v podstate na úrovni lekárskych... Na úrovni liečiva. Treba si uvedomiť jednu závažnú skutočnosť. V roku 2021, keď Úrad verejného zdravotníctva preradil, alebo ministerstvo preradilo CBD zo zoznamu psychotropných látok do neškodných látok, komunikovali toto cez Úrad verejného zdravotníctva, že CBD sa na Slovensku môže použiť len ako kozmetika, ako v kozmetických, a oni budú čakať na nejaké rozhodnutie Európskej komisie, ktorá by mala rozhodnúť, či CBD bude novel food alebo nebude novel food. Vieme, že to je obrovský galimatiaž, byrokratická mašinéria, pretože konopa tu bola ako za 9 rokov, už pred 30-40 rokmi tu konopa bola súčasť potravinového reťazca našeho. A za 9 rokov jediný atest nebol vydaný touto Európskou komisiou na základe novel food, lebo dodnes tá akoby to nie je dotiahnuté. Čiže stále to je v nejakej tej akoby šedej zóne. Čiže nie je presne stanovené. Dnes už vieme, že medzi novel food látky by mali byť zaraďované len vysoko koncentrované izoláty v práškovej alebo kryštalickej forme. O všetko ostatné je pôvodná konopná potravina. To znamená, nespadá pod kritéria novel food. To znamená, nemalo by s ňou byť narábané ako s novou potravinou, ktorá nespadá pod túto jurisdikciu, alebo ako by som povedal, usmernenie umiestňovania nových potravín, ale ako pôvodná. Čiže aj tie extrakty sú pôvodné, ak sa používajú pôvodné receptúry na ich prípravu. Dobre, a keď je to u nás je to teda len na vonkajšie použitie. Áno, tie CBD oleje a tieto veci sú len na vonkajšie použitie. Tak potom z akého dôvodu musíš riešiť tie šarže? A teraz si to spovedal, že musíš to riešiť ako liečivo. Musím to riešiť, lebo treba... Prečo? O to tu ide, že akoby
na kozmetiku a na liečivo sú kladené diametrálne odlišné nároky, čo sa týka zdravotnej čistoty, bezpečnosti, čistoty, mikrobiologickej čistoty a tak ďalej, a tak ďalej. Na kozmetiku je to veľmi akoby slabé, sú tieto akoby podmienky oveľa slabšie ako na liečivo. Čiže my, keď sme chceli, aby sme nejakým spôsobom ten zdravotný stav zhodnotili alebo pomáhali, tak potrebovali sme ísť tou prísnejšou cestou. My sme si ju vybrali a preto nejakým spôsobom sa snažíme spĺňať podmienky tieto prísnejšie práve kvôli tomu, že chceme to zdravie tvoriť. Áno? A nie nejakým spôsobom práve cez tú kozmetiku, nekontrolované substancie to zdravie akoby zaťažovať. Čiže preto to je tá cesta. No a to, že sa na Slovensku môže CBDčko používať ako kozmetika, je len lenivosť opäť úradníkov, ktorí neochota len preto, aby oni nevytvorili vlastne akoby regulačné vyhlášky, alebo skrátka nastaviť nejaké podmienky, ktoré budú dané pre trh a pre producentov. Jasné, pre každého rovnaké, ale nechajú taký galimaty až takú šedú zónu a vlastne môžeš robiť a nemôžeš a nikomu to nie je jasné. Potom je to zahalené rôznymi mýtami, predsudkami a neviem čo všetkým možným, rôznym slovenským folklórom, kde si každý vysvetľuje po svojom, ale len kvôli tej absencii týchto jasných pravidiel, ktoré by mali byť pre každého jasné. Lebo tu sa ignoruje veda, tu sa ignoruje robí sa na veda. Základe dojmov. A potom je tu priestor pre spochybňovačov a pre tých akoby oportunistov, ktorí voči tomuto ako vystupujú bez toho. Sú takí klauni a mentálni akrobati, ktorí tvrdia, že marihuana to je len placebo. Áno. A ja neviem, akože tie renovované lekárske časopisy a vedecké, ktoré uverejňujú tie štúdie, to už tu si fakt každý robí, čo chce. To sú podsúvanie, to je podprahové podsúvanie informácie. Opakovaná lož sa stáva pravdou, čiže oni to si, je jak ten klaus oni si veľmi dobre dopingového centra, čo chodil tie žvásty rozprávať. Áno, presne. Čiže opakovaná, lož sa stáva pravdou a to znamená, že oni majú akoby sa dostávajú do verejného priestoru a rozprávajú tieto bludy. Hej. Kto im tam vôbec dovolí ísť takýmto zmrdom? Tak vidíš, ako stačí peniaze, si zaplatiť 6000 eur, stačí zaplatiť za takýto vstup a dajú ti tam priestor. Tebe to vlastne prezradila tá šéfredaktorka. Áno, 6000 eur si zaplatí. Akože do Markízy, do Telerána? Za 6000? Nie, môžeš nie. Aj Markíza, Jojka to je. To je Jojka vtedy, že si zaplatili akože reklamný rozhovor a týpek tam kýdal, že 6 to stojí. A to je tá organizácia Bezdroga, Slovensko Bezdrog.sk. To sú tie letáky, čo chodili. Áno, ale to oni sú to už sú ako hoaxová stránka. No vieš čo, iba Bezdrog, lebo to Slovensko Bezdrog zistili až potom, že tam je, a či to doriešili, ale mali tam byť obidve tie stránky, mm-hmm, pretože sú tam dezinformácie absolútne. Čiže ty si s nimi aj komunikoval nejakým spôsobom? Ja som telefonoval s týpkom, ktorý má to Slovensko, to Bezdrog.sk na Facebooku, má tam telefónne číslo, tak som mu telefonoval, ale bavil som sa s niekým z IQ94. A to bolo počuť, že ten chlap, on nevie, čo robí, to není on. On je tam len figurka, za tým je niekto úplne iný. On na to nemal mentálne a intelektuálne, aby toto viedol on. Uh-huh. Evidentne. Lebo to bol taký sektár, jak Matovičovci, úplne ten druh takýchto ľudí, psychopatických. Fatrahemp, teda krémy. Ďalšia vec, áno, z portfólia našich produktov sú to rôzne mastičky. Jednak a máš to viac druhov mastiček? Áno, je to mastička na labky pre psíky, ktorá obsahuje 420 mg CBD v jednom balení. Nechoďme do detailov. Mastičky? Mastičky. Rôzne druhy? Rôzne druhy mastičiek. Tieto oleje, CBD oleje. Čisté špeciality, oleje? Áno. A potom sú špeciality na spánok, slabšej alebo intenzívnejšej koncentrácie. Koľko máš druhov extraktov? Lebo hovoril si mi, že máš viac. Viacej druhov extraktov. To sú odrodové extrakty. Odrody máš. Podľa, sú rôzne, áno, odrody, ktoré majú rôzne pomery akoby kanabinoidov, terpénov. Čiže to sú akoby také originály vlastne. V rôznych škálach. V rôznych škálach, presne tak. V čom to ešte predávate? V jakej forme? Maste? Maste, sušina. Kvapky, sušina. A kde to ľudia nájdu? Nájdu to na stránke fatrahemp.sk v našom e-shope. Okrem toho ešte môžem potešiť, dneska je Deň Matiek,
Týmto srdečne pozdravujem moju maminku, moju najlepšiu maminku. No toto bude vysielané už 3 týždne, 4 potom. To nevadí, takže to môžeš vystrihnúť. Ide o to, že máme tam dnes aj v ponuke kozmetické, kvalitné kozmetické výrobky na báze CBD. Čiže pleťový konopný krém z CBD a potom pleťové konopné mlieko. Alebo telové mlieko. Dosť CBD. Bolo reklamy čiže... na Fatrahem. Čiže chcel si vedieť. Čiže... Áno, chcel som. Olie, vedia, potraviny, kde... kozmetika. Áno? A pestuješ to, podstatná vec, pestuješ to v čistej prírode, bez postrekov, bez nejakých chemických ošetrení. Úplne bez chémie. V prírode. V udržateľnom poľnohospodárskom povedz, režime. Povedz, kde to je? Rajec? Či... Nie, je to Fatra. Fatra. Veľká Fatra. Rajec a Fatra, to je úplne rozdiel. Hej, to je to rozdiel, áno. To tam CBD olej, je to, ľudia, už je mi to rozožiera mozog. Je to úpetie Veľkej Fatry, vlastne západná časť Veľkej Fatry, Gaderská dolina. Čiže úplne čistá príroda. Čistá príroda. Oddelená od mestských oddelené. Takých tých, čiže je úplne to, už tá konopa je sama o sebe čistá. Takže ľudia, www.fatrahem.sk, tam si pozrite výrobky. A Eko Biorau. A ládujte sa kanabinoidmi, pretože endokanabinoidný systém kanabinoidy miluje. K tomu sa dostávame kokain, heroín, alkohol. Sa mi udrží v tele 24 hodín, keď sa dobre najem a aj kratšie. Polčas rozpadu, no. Kanabinoidy sa udržujú v tele aj mesiac. Mm-hmm. Mám takú teóriu. Je to preto, lebo telo ich miluje, tak si ich ukladá. Alebo to nejak inak súvisí zdravotne? Tieto veci sa skúmajú, prečo si ich telo ukladá. Každopádne áno, je tu ten kumulatívny efekt. A hlavne títo kanabiny sa ukladajú do tukového tkaniva. Čiže som menej tučný, čiže človek, ktorý akoby aplikuje kanabinoidy a treba popri zvýraznenej chuti do jedla ukladá aj nejaké tukové zásoby, tak zažíva pri odbúravaní týchto tukových zásob flashback. Mm-hmm, to som ešte nezažil, na čoho ja schudne musím začať. To znamená, že tie kanabinoidy a metabolity uvoľňujú práve. Lebo v Čechách majú tabulku, ktorá jasne hovorí, že ak ti namerajú THC v krvi pri dopravnej nehode alebo pri niečom inom, tak u nás je nulová tolerancia. Automaticky si pod vplyvom návykových látok. V Čechách majú tabulku, ktorá jasne hovorí, že 10 mg na liter ešte není psychoaktívne, až hodnota nad to. U nás ľudí zavrú a odsúdia, ak majú 4 mg na liter, už sú považovaní za ovplyvnení mentálne, hej, že psychoaktívne. V Čechách nie. V Čechách tak ich neposudzujú, hej, že sú pod vplyvom drogy. Takto v Čechách je ten systém tiež nie je úplne ujednotený a oni používali policajné zložky, rôzne testery, keď si nalízal alebo nenalízal. Tie boli veľmi chybové, tie testy. Veľmi chybové. A tie máme aj my na Slovensku. A vyhodnocovali aj metabolity a problém bol v tom, že v tých metabolity môžeš mať v organizme aj nie po akoby akútnej intoxikácii, čiže po akútnom užití, ale môžu ako pretrvávať CBD aj z predchádzajúceho olej, dňa. CBD olej a pri chronických užívateľoch napríklad, keď si 3 mesiace v kuse, tak v podstate tie látky môžeš mať aj mesiac v tele. Áno, ale keď užijem CBD olej, čiže tiež by som mal pozitívny test, typujem. Nie, keď... CBDčka nie. Nie. Nevyťahne mi to akože na tom, tak fajn. Tam je to čiste iba na to THC. Na to test. THC a jeho metabolity. Ale to je tá chyba, metabolity by tam nemali byť. Nemali byť. Ale nerieši to naša novela, o čej sa bije do prs pán Karas, že on robí novelu, ktorá niečo rieši, nerieši to ani hovno, neberie tento fakt vôbec v zreteľ. A není to len u nás, je to aj v Nemecku, je tá tabuľka, aj v Rakúsku, mm-hmm. Všade to už majú. Lebo tam sa dbá na vedu, kdežto my sa tu bavíme o nejakých predstupoch. Jeden šikovný český podnikateľ na tomto založil biznis, kde si v Spojených štátoch, myslím, že to bol štát asi Illinois, kde na objednávku ministerstva spravodlivosti dal v podstate vyrobiť test alebo zostaviť test na detekciu kanabinoidov z potu. Mm-hmm. A dnes v podstate toto používajú v Spojených štátoch ako zavedený štandardný test. Čiže už toto je už ako niekde zase nejako, že presnejší úplne, ten test? Áno, je presnejší. A pod nie je len obyčajná slaná voda s nejakou kyselinou mliečnou, ale naozaj je
je akýmsi veľmi dôležitým médium, z ktorého sa dá naozaj veľmi veľa vyčítať. Mm-hmm. Hej. Cukor určite nie, nenameráš, lebo až stonásobne sú vyššie hodnoty cukru, ako sú hodnoty v pote, ale napríklad, čo sa týka kanabinoidov, tak tie mm-hmm. úplno, koľko je v krvi, toľko je v pote. Mm-hmm. A dokonca do 15 minút. Áno. Ty sa pohybuješ dlhé roky aj medzi odborníkmi. Rýchly ten test. Rýchly. Ty sa medzi odborníkmi v Čechách aj v zahraničí, podľa toho, čo si hovoril, si komunikoval s ľuďmi, na ktorým si prispieval na výskum v Amerike, čiže asi si s nimi už potom aj komunikoval po istom čase. Už ťa aj zdieľali výsledky svojich liečieb. Áno. A poznáš ľudí v Čechách, viem, že tam máš veľké zázemie, že tam ťa poznajú a rešpektujú ťa ako odborníka v tejto oblasti. Trochu. Mhm. Húlia niektorí z nich trávu? Áno. Húli veľa z nich trávu? Väčšina. Sú to starší či mladší ľudia? Rôzne kategórie, od mladých až po staršie. A profesne sú to odborníci? Áno, alebo sú to len nejakí lúzri, čo smeťarov robia? Vysoko vzdelaní odborníci, vysokoškolsky vzdelaní, čiže tam nejakým spôsobom v tomto bariéra nie je. Hej, že jednoducho... Čiže chceš mi povedať, že vysokoškolsky vzdelaní ľudia, aj lekári, biznismeni, lekári, áno, užívajú marihuanu? Áno, áno. Aj šéf pacientského spolku. Kopac. Takisto je každodenným užívateľom. Ale on to užíva aj zo zdravotných dôvodov. Chápem. Ale je to lekár, ktorý užíva. Áno. Vidíš úpadok v ich životoch? Určite nie. Vidím pri opakovaných stretnutiach, že jednoducho jeho kvalita života je niekde úplne inde, ako bola predtým, než túto konopu. Práve naopak. Čiže vidieť ten kvalita opačný života efekt sa mu ešte zvýšila. Z dôvodu psychického alebo fyzického zdravia, to je jedno, tá kvalita sa zvýšila. Stretol si sa s ľuďmi, ktorým poškodila konopa zdravie? Áno, stretol som sa s ľuďmi. Treba si povedať, že tá konopa určite nie je pre ľudí mladších ako 18 rokov. Áno. Tu treba na toto veľmi dávať pozor, áno, lebo v podstate konopa do veku, čiže u mladistvých, môže vyvolávať zmeny aj myslíš na THC? Štruktúre. Áno, THC. Lebo CBD asi môžu aj mladší užívať. CBD môžu aj mladší. Už aj deti môžu užívať CBD. Je tu problém s tým psychoaktívnym THC, ktorý môže meniť štruktúru mozgu a môže výrazným spôsobom zasahovať do kognitívnych funkcií. Dobre, ale to pri takých... Ale to je pri alkohole aj... Ale to je pri alkohole, aj pri zlom ovzduši. Len treba o tomto hovoriť. Pri bordeli vo vode, pri bordeli v potravinách. Ečka neovplyvňujú tak náhodou štruktúry mozgu v potravinách. Áno, ale CBDčko je nepsychoaktívne a je naozaj prostriedkom na spravovanie zdravotných ťažkostí aj trebárs u mladšej generácie. No lebo máme tam prípady, trebárs 6-ročný, 8-ročný chlapec mal karcinom veľmi vážny. Alebo epileptické a vyliečil sa vďaka Fénixovým slzám. Asi vtedy ti viac záleží na prežití, než na nejakých zmenách v mozgu. A chápem toto, človek, ktorý má nejaké psychické problémy, asi mu neurobí dobre THC, ktoré mu rozhodí hlavu. A treba si uvedomiť, že vždy ide o prípady chronického užívania. Čiže jednorázové, alebo ja neviem, krátkodobé užívanie nikdy takéto zmeny neprinesie. To znamená, a je musí to byť prípadu, násobne to... niekoľkoročné chronické užívanie a by som povedal, sušiny s nejasným pôvodom. To znamená, to je dôležité, že keď to pestujú niekde Vietnamci, že sa to k tomu dostane pokutným spôsobom, niekde na čiernom trhu, nikdy tá kvalita nebude taká, keby to bolo čiže kontrolované, regulované. Čiže to môže ohrozovať viacej zdravie ako samotná konopa. Keby toto kontroloval štát a dostane sa k zdravej, tak jednoducho v podstate nemusí sa toto stať. Čiže z tejto logiky mi vyplýva, chápeme, že mladí ľudia by nemali užívať, ale však vieme, všetci sme boli mladí, chlastali sme, fajčili sme, robili sme veci, čo nás zakazovali. Diagnózy, kde toto môže pomôcť liečebné konope pri riešení napríklad Dravetovho syndromu, čiže akoby epilepsie, ktorá je farmakorezistentnej epilepsie, kde liečebné konope môže mať opodstatnenie v každodennom užívaní, ale naozaj aby sa ten pacient dostal k čistej forme, alebo ako by som povedal, nie čiže také... Čiže není cesta zakazovať konopu, tak jak to robíme, ono to je celkovo udrog, ale držíme sa tej konopy, nie zakazovať, ale dať ľuďom možnosť presne výberu. Si vybrať určitú konopu, lebo aj to sa hovorí. Mladí od 18 do 25 môžu už v niektorých štátoch tiež si kúpiť marihuanu, ale len do 16%.
Nesmú áno, už... áno, sú aj takéto obmedzenia. A on tiež to je na základe výskumu, lebo sa zistilo, že do tých 16% tam ten vplyv na mozog není taký, ten, one, ale áno, dabifajčiť 60% ne, alebo 25% nejaké laboratórne kvalitné makaky, to už je pre tých starších. Tí už si nemajú čo odpáliť, hej, tí už sú dodrbaní tak či tak. V Čechách tie konopné kluby, čo idú robiť, myslím, že dneska som to akurát čítal, že tam od 18 do 21 im chcú dávať iba 10%. No, konopné. Ale to má logiku, to má úplne... Kreuje sa to, kreuje sa to. My sme fajčili 8% bukšovice a boli sme aký vysmáti, vieš. A dobre bolo. A dobre bolo. Lebo tie outdooriky majú tak, jasne, 12-15%, to nikdy nebude mať viac. Novelu o zákona, či teda poznáš ľudí, ktorí užívajú THC, povedal si, že poznáš a veľa aj ja, lebo ich poznám s tebou, už veľa tvojich známych, vďaka Konopexu som zoznámil sa s nimi. A teda poviem ti, že tam sa vyfajčili tony trávy. A nemal som na konci večera pocit, že by niekto bol dementnejší. Potom, keď sa opili, tak už boli dementi, akože niektorí na to pokoj. Ale jak tam celý deň hulili, tak nikto z nich. Tak s niektorými, čo tam celý deň hulili, sme robili aj tie rozhovory, ktoré vyjdú časom a sú to podľa mňa síce krátke, ale teda dajú divákom určite veľa tie rozhovory a nebolo na tom človeku vidno, že by bol neviem kde ustrelený, z toho vypatlaný, no, že by nevedel rozprávať. Áno, lebo sa to stáva akoby súčasťou tej kultúry. Ty si nám chcel niečo povedať. Stáva sa to súčasťou akoby kultúry. To znamená, áno. A tá konopa prichádza ako aj taký mediátor, ako taký sceľovač vlastne tej komunity, ako niečo, čo je, má oveľa menšiu, jej užívanie oveľa menší dopad na spoločnosť, ako trebárs alkohol alebo tabak. Hej. No, jednoznačne. Takže ty si fanúšik konopy. Som fanúšik konopy. Nepovažuješ ju za nebezpečnú, považuješ ju skôr za prospešnú. Za prospešnú. Čo si myslíš o tom, že zatvárajú ľudí za konopu? Je to v podstate veľmi nemravná, ako by som amorálna aktivita tohto štátu, že zatvára ľudí za to, že hľadajú spôsob, v podstate ústava im nejaký spôsob garantuje, že by sa mali liečiť spôsobom, ale môžu sa liečiť spôsobom, ktorý im priniesie úľavu od tých ťažkostí, lenže táto krajina neurobí všetko preto, aby sa tak dialo, a tí, ktorí ju akoby hľadajú ako alternatívu k tým postupom, ktoré nie za každých okolností fungujú, pacienti, vždy sú to väčšinou pacienti, lebo naozaj málo takých sa stretávam, ktorí by to vyhľadávali kvôli rekreácii. Keď niekto hľadá rekreačnú, hľadá úplne inú firmu a úplne z iných zdrojov si zháňa produkciu. Každopádne toto je zásadný problém, že toto je odopierané tým pacientom. Toto je zásadný problém. Deje sa tu svinstvo na národe. Deje sa tu svinstvo na a ten, kto sa aj chce takýmto spôsobom, ho kriminalizujú, ho zaradia medzi obzvlášť nebezpečného zločinca, čo nie je správne. Čo nás môže nejakým spôsobom veľmi ľahko identifikovať medzi civilizovanými krajinami, že jednoducho žijeme tu v stredoveku a udeľujeme či pre pacientov, ktorí sa chcú liečiť, alebo pre užívateľov, takéto drakonické tresty pre užitie. Čo si myslíš, už si to načrtol, že čo si myslíš o tej výške tých trestov, ktoré sú nie len kriminalizované týchto? Sú nekresťanské a amorálne takéto tresty. Zdravíme, pán Lipšic, ďakujeme. Obrovský výkon. A doteraz ste si nejak nevšimli, že to treba riešiť. A sa strašne tvári Lipšic, aký on je teda ten zákon. Zákon je najviac. Ale prečo vôbec nastúpil na tú funkciu? To, tam vieme, že bolo porušený zákon, tam môžu ísť len netrestaní ľudia, on už trestaný za tú haváriu bol. A keď je taký strašne, no mal odmietnúť tú funkciu, tak asi není lepší zaš taký za zákon, jak sa tvári. A mohli by sme aj ho poprosiť už, pán Lipšic, prosím vás, pamätajte sa, to je váš výrobok, kvôli vám tu pacienti trpia, kvôli vám tu ľudia končia na 10 rokov v base za nezmysel. Budeme veľmi radi, keď sa spamätáte. Čiže toto treba prekopať, toto treba vykoreniť zo slovenského systému a jednoducho nepostihovať. Vykopať tých ľudí odtiaľ v prvom vykopať, rade. Ale k tomu musí prísť tá v prvom rade dekriminalizácia. Čiže aby sa hlavne pacienti nekriminalizovali, keď už sa rozhodnú pre túto cestu, rozhodujú sa tak, že vlastne ohrozujú vlastné zdravie. To znamená, rozhodujú sami za seba. A nielen zdravie, ale ohrozujú štát, tí ľudia. Ale toto im treba umožniť, čiže týmto ľuďom to treba umožniť, ak si vybrali túto cestu, urobiť a vytvoriť tú cestu. Sice regulovanú, kontrolovanú, ale nech je.
ale jednoducho nech sa ten pacient, ktorý si vyberie túto cestu, nech sa tejto liečbe skrátka, aby sa dostal už v akomkoľvek systéme, ale jednoducho, aby mu toto umožnené bolo, aby za toto kriminalizovaný nebol. Lebo dnes vieme, že vojna proti drogám skončila. Prehrala sa a dnes by sa mali tieto témy komunikovať práve v súčinnosti so znižovaním rizík, harm reduction. To znamená osveta, rozprávanie týchto tém a samozrejme hľadanie miesta v spoločnosti pre takéto uplatnenie, takéhoto prístupu. Jedna z posledných, predposledná otázka, Free Pepo, sleduješ? Áno, sledujem. Od samého začiatku som tvojim veľkým podporovateľom. Z začiatku iba takým sledovateľom a potom som sa už aj aktívne začal zapájať. Keď si ty naberal to sebavedomie, tú odvahu, tak tým v podstate aj u mňa za tou obrazovkou... Bol som inšpiratívny. Bol si inšpiratívny. A potom samozrejme nás komunita pospájala, lebo v podstate sme sa prvýkrát sletli s tým, že som tým niesol nejaké časopisy, obrovské kopy časopisov, práve kvôli tej osvete o tom, aby ľudia sa dostali k relevantným informáciám, ktoré pre nich prinesú nejakú zmenu do života. A tebe nevadí tá naša drzosť, tá provokatívnosť? Vôbec nie. Toto mi práve že imponuje. A bo veľa ľuďom to vadí. Toto je ako istý spôsob komunikácia tejto témy, ale momentálne už iná nemôže existovať. Slušne to už skúšali všelijakí ľudia? Slušne to už rôzni skúšali a boli ututlaní alebo umlčaní. Alebo dnes, to vzdali. Čiže to znamená, ak budeš robiť veci tak, ako si ich robil doteraz, dosiahneš len ten istý výsledok a výsledok je... Len blbec opakuje ten istý pokus. Čiže toto je čas na zmenu a tá zmena musí... A tá zmena prišla v podobe teba. Aktivistu, ktorý začal tieto veci hovoriť, nahlas ich pomenoval a sami vidíme, akým spôsobom tie hovná vynárajú. Hej. To si dobre povedal. Áno. Za tie dva roky sa vynároli toľko hovien cez súdnictvo, ministerstva, úradníci. Ktoré sa akoby zakrývali a tak ďalej a dnes spoločnosť vidí alebo odkrýva sa naozaj pravda, ktorú mnoho bežných smrteľníkov nevidí alebo nevidí do toho, pokiaľ sa toho bytostne nedotýka. Pokiaľ sa nestane to, že ho chytia syna s jointom a tak ďalej a potom to dosiahne na celú rodinu, ale už je potom samozrejme neskoro. My musíme v tomto pôsobiť preventívne a zabrániť týmto nešťastiam a týmto rodinným tragédiám práve kvôli tejto ako úžasnej rastlinke. Si hovoril s jedným jointom, oni to tak merajú, že už joint by nemal byť trestný. Tebe to dáva logiku, že jeden joint nebude trestný, ale Džunko, ja potrebujem... Zober si Džunka, prípad Džunka. Ale počkaj, jeden joint nebude trestný. OK. A kde ja ten jeden joint zoberem? Tá rastlina rastie iba raz za rok a ja si musím tých jointov na celý rok, čiže 365 dní, 365 jointov. To sa dá vyrátať, jointov. Tá spotreba. No, čiže malé množstvo by malo byť tých 600 gramov. No, zhruba. Do kila. Do kila ako na bežné. Maste si vyrobí nejaké veci, tinktúry, plusy, niečo po fajči. Takže nie jeden joint. 600 gramov. 600 gramov, áno. Chápem, že na ulici, OK, bude hranica, že 2 gramy. Hej, pacient 10, ale doma, ty môžeš mať 600 gramov. Áno, však pri sebe v obačku je vidíme, toľko to a doma tínedžerov ti aj za jeden joint zavrú, alebo minimálne zoberú do CPZ-ky a začnú ho riešiť. No jasné, aby povedal, od koho to máš. Lebo na tomto si mladí policajti bodujú svoje a frčky a všetko, čiže toto je pre nich ľahká obeť, na ktorej sa môžu... Tak ty si mal takého kariéristu vo firme, čo chodila testa. Čo sa trásol, musím niečo nájsť. A to není len, že do CPZ-ky mali sme tu posledný rozhovor vlastne, čo vyšiel s Jelenekom, čo sme mali, tak toho zobrali za v podstate za 2 gramy. Ho zobrali a dostal 6 rokov 8 mesiacov. 21-ročný chalanisko. A svedkov na ňoho, že je dealer. Hľadali po dedine. Pozbierali jeho kamarátov a tých chápeš, mladí chlapci roztrasení u policajtov zostali hotoví. No podal mi, dal mi. Vybavené máme, ale v podstate to bolo strašenie ľudí, manipulovanie. Dobre, predposlednú máme za sebou. Free Pepo, to si ma potešil, že ti naša drzosť nevadí. Čiže pokračuj v tomto, ja ti budem fandiť a Fatrahem ťa bude v tomto až do konca podporovať. Ďakujem, super. A verím, že ten zlom príde a spolu to dokážeme. Spolu sme silní. Spolu sme silní, presne tak, to jedine tak funguje. A posledné čo, nie otázka,
odkáž fanúšikom Free Pepo alebo ľuďom, kto si to pozerá, nejaký taký všeobecný odkaz, mne je jedno, či už ohľadne konopy, či ohľadne života, ohľadne zvieratiek, akýkoľvek. Keby si niekto sa ťa opýta, že keby si mal ľuďom povedať také niečo zo srdca, tak povedz. Ľudia, zdvihnime zadky. Začneme. Už tam do kamery jedné, do jednej alebo do druhej. Ľudia, zdvihnime zadky, vystúpme z našich komfortných zón a začneme tieto veci riešiť, lebo nás to všetko dobehne, či jedného, či druhého, či tretieho. Jednoducho, toto už moderná spoločnosť musí komunikovať spôsobom, ktorý ju nejakým spôsobom definuje. Ak sa pokladáme za rozumných, inteligentných ľudí žijúcich v strednej Európe, musíme konopu dostať zo zóny kriminalizácie a sprístupniť túto úžasnú rastlinu pre pacientov, pre ľudí, ktorí ju potrebujú, pre spoločnosť ako takú, jednoducho na obohatenie, na zlepšenie kvality nášho života, každodenného života. To znamená, aj toto je platforma, cez ktorú toto môžeme komunikovať, ale samozrejme na toto je kopec ďalších vecí naviazaných a dnes vidíme, že tie zákony sú krivé, že jednoducho nie sú v prospech občana a jednoducho toto sa musí zmeniť a toto vieme len urobiť tak, keď sa všetci spolu spojíme a jednoducho toto zmeníme a jednoducho urobíme všetko preto, aby tá zmena nastala a tá zmena nastala v prospech nás všetkých, našich blízkych, nášho okolia a ľudí, ktorých máme radi. Takže toľko asi, možno, že som nebol úplne... Dobre si to dal, pekne, ďakujem. Ale dajme sa spolu dokopy a jednoducho dotiahnime túto krásnu myšlienku do úspešného konca a zaveďme konope do každodenných našich životov. Tam, kam patrí. Tu by sa patrilo aj zatlieskať normálne. Normálne sa to tak žiada. To bol Peter Vojtko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste vydržali pozerať až doteraz. Koľko sme išli? Fú, veľa. Hodinu tri štvrte skoro. Hodinu tri štvrte rozhovor, hlbavý. Tak dúfam, že ste si niečo z neho odnesli, že vás zaujal, že vás pobavil aj trochu. Sledujte nás, nezabudnite nám dať like a sledovanie na našom YouTube v Práčovni. Keby ste nevedeli, čo s peniazmi, nám sa strašne hodia, tak máme na účet združenia, to nájdete na www.freepepo.sk, môžete poslať nejaké peniažky a tam dopíšete, že na štúdio a my to využijeme tak, že splatíme tieto veci, čo sme si ponakupovali. A hlavne si pozrite aj ostatné rozhovory, zdieľajte to, dostávajte to medzi ľudí, komentujte a všetky tie veci. A kde všade nás môžete sledovať, nám vám povie náš úžasný Cibula. Sme okrem YouTube, teda sme aj na Apple Podcast a Spotify. To číslo účtu bude behať niekde tuto pod nami a bude aj v popise videa. A takisto tam budú aj linky na Apple Podcast a na Spotify. Keď nemôžete pozerať, môžete si to vypočuť pri robote v aute. Alebo tak, ďakujeme vám za Sašo, za všetko. Ty si to prežil. Ježiš, ozaj. Volajte sanitku, asi umrem. No nič, koľko som toho zežral? 500 mg. 500 mg CBD čistého. Daj si to. Slušné. A prežil si. Ani sa necítim nejako. Úsmev mi začalo ťa. Neviem, ale či to je určite hento. Ale teda... Tak prežil som, asi už do hodiny by som cítil, že som priotrávený. Že... Určite, ale toto asi nenastane. No. Takže neumrel som, ľudia, 500 mg CBD. Do mikrofónu hovor. Neumrel som, ľudia, 500 mg CBD ma nezabilo a ryby olej mi len prospel. To mi pomôže. A teda neverte žvastom, že je to toxické. Toxické sú len sračky, ktoré vám dovezú z nejakej pochybnej výroby, ktoré nemajú šarže, neviete odkiaľ to je. Sú výrobci, ktorí vám poskytnú naozaj otestované a kvalitné produkty a nemusíte sa ich bať. Presne tak. Peter Vojtko, Fatra Hemp. Ďakujeme, Peter Vojtko. Sašo. Cibula. V Práčovni. Ďakujeme, že ste to dopozerali až sem. Čau. Ďakujeme, opatrujte sa. Čaute.